který mě podvečil a já děkuji za to, že jsem mohl být. Za to, že jste to tak šikovně udělali, že to pomohlo mě vystavit. Když jsem to byl naposledy, tak jsem si to pamatoval troška jinak. A celkom jsem si to tu nevěděl představit. Ale není nás ani tak veľa, že bychom praskli vo švíkok, takže zmestíme sa. Dúfam, že so slovenčinou tiež nebude problém, že budete rozumieť. Možno by som sa na začiatok predstavil, čomu sa venujem, je vlastne taký kultúrny aktivizmus. Snažím sa mapovať aktuálny paradigmatický posun, k ktorému dochádza. Mapujem aj tie minulé, veľmi ma zaujímajú životy civilizácií, čo sa vlastne deje v rámci života každej civilizácie, aké kvality pôsobia v civilizácii, keď rozkvíta, aké kvality pôsobia v civilizácii, keď upadá. Čo vlastne je dôležité na to, aby civilizácia bola zdravá. Takže toto je ďalšie, čo ma zaujíma. Troška prekladám, niečo málo píšem. Taká prvá malá lastovička. Keď môžem a dá sa, tak sa venujem permakultúre alebo aspoň dizajnu permakultúrnych projektov. No a veľmi ma zaujíma inovatívne vzdelávanie zamerané na rozvíjanie vyššieho ľudského potenciálu v integrálnom kontexte, čiže nie len nejaký čiastkový aspekt, ale naozaj všetky časti, všetky aspekty ľudskej bytosti, ktoré by mali byť zahrnuté a rozvinuté v prípade, že chceme hovoriť o človeku 21. storočia. Dnešná prednáška bude o príbehu alebo o príbehoch, budeme sa snažiť uchopiť lepší rozmer všetkého toho, čím dnes ako celé ľudské spoločenstvo prechádzame, čím prechádzame ako jednotlivci. Rád by som začal tak troška interaktívne, aby som si nacítil, kto všetko tu je. Celkom by ma zaujímalo, ako vy vnímate dnešnú dobu. Čo vnímate, že sa deje? Čo vnímate, že sa bude diať v horizonte najbližších 10, 20, 30 rokov? Čo sú tie výzvy, pred ktorými stojíme? Nakoľko ich vnímate? Já, když bych mohl začít, tak bych ji vnímal jako hlubokou psychospirituální krizi. Mm-hmm. Jo, že v podstatě jako dochází buď vlastně jako k masivnímu přerodu, protože v podstatě jako když prožívá člověk psychospirituální krizi, tak neví, jestli to přežije, anebo vlastně jako se znovu zrodí, řekněme, nějaký jeho vyšší, lepší já. Mm-hmm. Takže takhle to vnímám. To celkom se děje na fyzickou úroveň, těž nevíme, či to prežijeme. Či to niekto ostane, aby sa mohol znovu zrodiť? Niekto ďalší? Niečo iné? Jestli ja teda? No. No, ja som sem prišla z toho dôvodu, že prožívam takový zvláštní období. Bude mi za chvilku, za dva měsíce 58 let. Až mi bylo 55, tak jsem si říkala, a začínám nový život, protože jsem odešla ze vztahu, našla jsem si prostě, přišel mě do cesty muž, to je muž mýho života. A pak se staly takové věci, protože jsem taky původně učitelka, mladší syn, máme to tak, že prožila jsem prostě 5 let u syna s pervitinem, prostě děsně těžký období, takže docela zamotaný život. A v 55 jsem si říkala, že prostě mě čeká nová etapa života. A ono to tak nebylo. Ono se stalo to, že jsem se úplně dostala na dno, na nejvyšší dno, co jsem v životě zažila. To bylo to nová etapa. No, a můžu vám říct, že poslední 3 roky pro mě byly... Se tolik učím, jako do té doby, jako nikdy. Poslední 3 roky prostě jsem zjistila, že... Nebo zažila jsem šikanu zaměstnání, potkala jsem prostě lidi, prostě úplně najednou vidím spoustu lidí, na který jsem viděla, jako... Jak to říct, prostě... Najednou mám pocit, že pronikám, prostě když jsem viděla člověka, potkal jsem někoho, byl mi sympatický, nebo udělala jsem si nějaký dojem. A dneska prostě jakoby vidím hlouby těch lidí některých teda, které potkávám. Prostě teď se mi dělou takové věci, že fakticky prostě hrozně změním v životě. Teď žiju teda radost v poslední době, ale je to i tím, že já jsem 55 řekla určitý regresní terapeutce, že už prostě nechci nic nového se učit, že už chci mít prostě v životě klid. A ona mi řekla, no ne, prostě máte se ještě co učit. A mně se do toho nechtělo. Mně se do toho vyloženě nechtělo. Já jsem byla vyloženě naštvaná, že tuhle větu mi řekla. A v podstatě to tak je. A vidím to, že mám před sebou ještě snad teda nějaký roky, že se pak potřebuji ještě učit. A je to zajímavé, no, co se mi teďka stalo v podstatě v životě. Takže v podstatě něco podobné jako popisala Luka. No, jako že? Prostě strašně jako intenzivní změna, prostě nikdy to takhle nebylo.
Někdo další, něco další? Možná z takého globálního kontextu, který presuje naše osobné prežívání? Co vnímáte, že se děje, alebo co budou ty velké výzvy? Alebo už teraz jsou velké výzvy? Připadá, že jsem ve společnosti, kde příběh, který jako měl být nějak nosný pro osobní rozvoj, pro rozvoj ekonomiky, společnosti, politiky, jo? Ještě před nějakýma třeba 15 lety nebo 20, a který s velkou vlastně takovou šancí se odvíral po revoluci a při vstupem do Evropské unie a tak s novým tisíciletím, tak mi přijde, že 18 letech po roce 2000 jakoby ten příběh není nosný. Neodpovídá na otázky, neukazuje směr politiky, neukazuje jakoby společný příběh budoucí. Ukazuje společný příběh nějaký minulosti, nějakých společných představ, jo, úspěchu společnosti, vývoje, ekonomiky a tak dále. Dost to je, si myslím, právě v českém prostředí vidět, že jako před nějakými 20 lety jsme byli na jistější půdě, jaksi, i po té společenské stránce a tím pádem i po té osobní stránce ty jednotlivé příběhy dávaly víc smysl, protože byla vize. A myslím si, že to zajímavé, ta šance, ta výzva, to do jisté míry dobrý, je, že jsme si přestali převypravovat tu budoucnost jaksi v kategoriích minulosti, v kategoriích demokracie, západního světa a tak dále. Ale ještě nemáme ten příběh nový. No, takže v podstatě zase to isté, ale týka sa to aj globálneho procesu. Ako keby celá civilizácia prechádza takouto spirituálnou krízou, kedy sa stará identita rozpadá, nová ešte nie je, alebo keď sa vynára, tak je veľmi krehunká, neistá. A nevie veľmi, alebo často nevie dodať istotu pod vplyvom všetkých tých turbulencií, ktorých pribúda. A bude i ďalej pribúdať, či sú to klimatické zmeny a všetko, čo sa na to navezuje. Či je to ten čisto klimatický rozmer, environmentální rozmer alebo migračný rozmer, ktorý s tým súvisí. Rovnako kultúrny rozmer v rámci migrácie, to je tiež jedna velikánská výzva, akým spôsobom sa s tým budeme pasovať, to bude z veľkej časti práve otázka toho, či dokážeme prísť nejakým príbehom, ktorý dokáže toto mimoriadne diverzné ľudské spoločenstvo nejako zmysluplne integrovať. Psychologické problémy, zdravotné problémy, ekonomické problémy, niekoľkokrát takmer systém skolaboval, tie bublinky sa vždy nejakým spôsobom nafúkli alebo zastabilizovali umelými opatreniami. Takže je toho veľmi veľa. Máte pocit, že vzhľadom na to, koľko toho je, že sa o tom spoločnosti nejako diskutuje alebo že sa tomu venuje pozornosť? Odliadnuť od konkrétnych ľudí, ktorí niečím takýmto prechádzajú, hovorím naozaj o spoločenskom vedomí, že kde máme spoločenské vedomie. Že ne, ale třeba mám pocit, že ta společnost je tak nekonkreticky zaměřená, že se pořád udržuje takový ten starý model. A ještě spíš mám větší pocit té vyostřenosti, že tím více zatracuje to alternativní, tím více to jsou ty EZO lidi, to jsou ty alternativci, už je to takový, že to takový jako hlavní. A už více, jakoby, spíš mám pocit, více rozvíjí jakoby ty nůžky, nebo jak to říct, ty extrémy se vyostřují. To mám takový ten pocit. A na těch oficiálních úrovních bych řekl, že spíš se pořád držíme toho starého modelu, i kdyby se to mělo, já nevím co, vymyslet prostě jakýkoliv nesmysl, nějaký logický argument, tak prostě musí se tvrdit. Jako mě to hrozně připomíná to, co se vždycky děje v pravidelné vědě, že máme nějaký ty jak to říct, učence, kteří prostě se budou držet nějakého starého modelu za každou cenu, i kdyby kolem už se všechno ukazovalo na to, že už to není udržitelné, tak oni musí prostě za každou cenu tvrdit, že to
rádi sameníme. Ne, my rádi se měníme, nechceme se toho vzdát. Máme strach, že se to všechno jako zboří. Že co by bylo? No já keď jsem byl mladší, oveľa mladší, tak jsem vždy tak s takovou nostalgiou pozeral na velké epochy minulosti, kedy jsem mal pocit, že se naozaj už diali veci. No ale ako som tak troška dospieval, možno že aj zmudrieval a začal lepšie chápať to, čo sa deje dnes, tak si fakticky neviem predstaviť zaujímavejšiu dobu, v ktorej sme sa mohli narodiť, než práve tá dnešná. A, no a práve v tom je ten paradox, že vzhľadom na to, koľko toho je, aké je to vážne, v podstate sa o tom nediskutuje vôbec. Celá spoločenská pozornosť je viac menej zameraná na pseudoproblémy a keď sa riešia nejaké spoločenské pnutia, tak sú to skôr také zástupné problémy, ktoré sú dôsledkom niečoho lepšieho. A čím viacej sa v podstate v týchto dôsledkoch zamotávame, tým viac sa ten diskurs vyostruje, že v podstate není možné zmysluplne otvoriť nejakú tému bez toho, aby tam vstúpili nejaké mentálne programy, ktoré úplne znemožňujú tomu, aby sme sa počúvali, aby to šlo do čierno-bielej polarizácie. Takže mimoriadne ťažké otvárať nejaké zásadné otázky, čo samozrejme komplikuje riešenie týchto výziev alebo prichádzanie s nejakými tvorivými riešeniami, mobilizovaním zdrojov, ktoré máme, či vnútorné ľudské, alebo energetické, alebo časové, alebo aj finančné. Jednoducho pokiaľ máme pozornosť rozprestrenú, respektíve viazaná na niečo, čo nie je priamo príčinou, tak veľkú časť tej energie, ktorú máme, a nemáme jej veľa, investujeme do niečoho, čo je v podstate nezmyselné riešiť. Ja keď to tak pozorujem a snažím sa analyzovať tú dnešnú scénu, tak tam je v podstate dva také tendencie, alebo dva také prúdy. Jeden je stále dominantný a to, čo je preň charakteristické, je snaha alebo trend nazerať na tie dnešné problémy a na dnešné výzvy ako na niečo také relatívne krátkodobé, relatívne nie až také vážne. Proste civilizácie neustále riešia nejaké problémy, neustále prechádzajú nejakými turbulentnými zmenami. Niekoľkokrát za storočie každá civilizácia historická prechádzala nejakými výzvami, takže nie je sa nič zvláštne. Tejto analýze v podstate zodpovedá aj to, akým spôsobom experti, ktorí sa s touto perspektívou spájajú, pristupujú k riešeniu, respektíve čo vidia ako problém. Problém je v porovnáte pnutie medzi nacionalizmom, internacionalizmom, socializmom, kapitalizmom, demokraciou, totalitarizmom, čiže takéto typy polarizujúcich pnutí, toto je videné ako problém a tomu zodpovedajú aj tie riešenia, že tie riešenia sa snažia nachádzať v rôznych takých drobných legislatívno-administratívno-politických zmenách alebo ekonomických zmenách, drobných reformách, ktoré keď sa dobre nakombinujú, tu na niekde niečo upravíte, tu na čo si pridáte, tu na troška uberiete, tak ten systém sa opäť stabilizuje a môžeme ďalej kráčať k tomu nášmu vysnívanému snu o prosperite. Táto stratégia je tu v podstate už pomerne dlho, keď sa začali nejaké zásadné turbulencie ukazovať v polovici 20. storočia, tak v podstate máme tu túto tendenciu vnímať, že, alebo veriť, alebo chcieť veriť, že ten systém je v poriadku, systém ako taký je dobrý, ale treba konštátne updateovať, tak ako každý systém. No a tie problémy ale neubúdajú, naopak stupňujú sa. Čiže napriek tomu, že zdá sa, že to nefunguje, tie problémy tu sú stále a sú stále hlučnejšie. No a spojené s touto perspektívou, alebo so snahou vidieť svet cez túto perspektívu je aj úplné vytesňovanie ekosféry. Ako keby sa všetky tieto spoločenské, ekonomické a politické procesy odohrávali v nejakom environmentálnom báku, kde proste to tam tak nejako je, vždy to tam bolo a vždy to tam bude, to je nemenná konštanta na pozadí našich ľudských procesov. Ale to tak celkom nie je. A mysliteľia, ktorí sú tak environmentálne ladení, alebo vedci, ktorí majú prírodovedecké zázemie, na toto vytesnenie veľmi radi upozorňujú, ale je problém, že upozorňujú rovnako jednostranne alebo rovnako nešťastne. Takisto ako tamten prúd vytesňuje veľmi rád tú ekosféru, tak bojovníci za ekosféru veľmi radi vytesňujú túto sociosféru. Takže to, s čím prichádzajú, rovnako nemôže veľmi dobre uspieť, pretože to jednoducho neprináša celkový obraz, ktorý je potrebný na to, aby sme dokázali postrieť tú situáciu uchopiť a pochopiť. Veľmi pekný príklad tohoto je, možno ste to niektorí z vás zachytili, koncom minulého roka a bolo to prekladané aj v českých a slovenských časopisoch, takže možno to niektorí z vás zachytil. Bola vydaná taká velikánska výzva, ktorú na celom svete podpísalo možno že 15 000 vedcov, dnes to už je určite, že o mnoho viacej,
ta výzva sa týkala takého apelu, morálneho apelu vedeckej obce na to, aby sme zmobilizovali svoje zdroje a postavili sa klimatickým zmenám. Začali naozaj systematicky podporovať vytváranie veľkoplošných rezervácií, bez zásahových zón, tie biotopy, ktoré boli zdevastované, ich začali regenerovať, opätovne podporovať šírenie druhov, ktoré sú na okraji vyhnutia, jednoducho obnovovať diverzitu toho systému a takýmto spôsobom ho stabilizovať. Spolu s tým ako ďalšie také, že čo treba spraviť, bolo tam toho veľmi veľa, že čo by bolo dobré spraviť. To je pekný zoznam, veci, ktoré sú naozaj že dôležité, ktoré treba spraviť. Vrátanie vzdelávania, ktoré v podstate malo ľuďom ukazovať dôležitosť harmonického súžitia s prírodným prostredím. Rovnako daňovo-ekonomická reforma, tak aby v podstate ceny produktov reálne reflektovali náklady, ktoré vyrobenie toho produktu stojí, vrátanie poškodenia prostredia, vrátanie nutnosti sa vyrovnávať s tým, že ten produkt tu je a nejakým spôsobom pôsobí na prostredie, všetko to by malo byť zhodnotené v tej výslednej cene. No, tam bol taký maličký problém, podobne ako v ďalšom podobnom liste, ktorý vyšiel pred 25 rokmi, tento druhý list vyšiel pri 25. výročí toho prvého, a ten prvý bol v podstate taký istý, čiže samé dobré nápady, že bolo by dobré, keby sa toto stalo. No, čo tam chýbalo, bolo akékoľvek povedomie o potrebe prítomnosti, chápania toho, akým spôsobom tieto environmentálne problémy súvisia s našim sebaobrazom, ktorý máme ako spoločnosť. Čiže celkom nám chýbal nejaký psychologicko, psychospirituálno, kultúrny rozmer, zmenou v ktorom jedine je možné celý ten systém rekalibrovať tak, aby tieto návrhy boli videné nielen ako zmysluplné, lebo všetci, čo toto počujú, tak v podstate prikývnu, že toto je zmysluplné, naozaj to treba spraviť, ale na to, aby to treba spraviť, pošla aj do vôle. A to vôle len vtedy, pokiaľ človek jednoducho, a nielen človek, ale aj spoločnosť ako taká, prejde zásadným morálno-hodnotovo-kultúrnym prerodom. Ale v kontexte takéhoto prerodu sú tieto zmeny naozaj nielen, že samozrejme, ale niečo, čo jednoducho musíme spraviť, lebo nemôžeme inak. Teraz vieme, že to musíme spraviť, ale nechceme. A v podstate nám to vôbec není príjemné a samozrejme, že to nespravíme. A podobne to vidíme pri parížskych dohodách, ktoré sú v podstate podobne profilované. Vidíte tam, čo by sa malo spraviť, ale tá zmena v rámci vnútorného prerodu a v rámci zmeny identity spoločnosti a celkového hodnotového zamerania, ktorá celú túto ďalšiu zmenu v oblasti enviro a v oblasti regenerácie prírodného prostredia umožní, tak toto tam v podstate absentuje. No a práve na absenciu tohto väčšieho obrazu poukazuje ten druhý prúd, ktorý je samozrejme zatiaľ v periférii, ale kto chce, tak ho vníma veľmi jasne. A podľa tohto druhého prúdu všetky výzvy, ktorým dnes v podstate čelíme, sú výsledkom toho, že dlhodobo počúvame a stotožňujeme sa s určitým príbehom. A že ak chceme zmeniť tieto výzvy, je potrebné zmeniť príbeh, ktorý tieto výzvy v istom mysle spolu vytvára. Takže čo tým mám presne na mysli? Čo mám na mysli tým, keď vravím, že všetky výzvy, ktorými sme konfrontovaní, sú výsledkom pôsobenia nejakého príbehu? A že keď zmeníme tento príbeh, môžeme začať meniť aj samotné príčiny tých výziev. Ono, nikto nemôže len tak vyrúbať dažďový prales, alebo zotročiť národ, alebo dokonca vyrúbiť národ, bez toho, aby tam nejaký príbeh pôsobil. Príbeh, ktorému dostatočné množstvo ľudí uverí a skrze svoju vieru umožní všetky tieto deje. Čiže tie veľké príbehy, ktoré si rozprávame, sú metanáročné rámce, v kontexte ktorých naše konanie, nech je akékoľvek, získava svoje opodstatnenie. Čiže príbehy, alebo svetonáhrady, alebo takéto metanáročné rámce, rozhodne nie sú nejaké neškodné teórie, toto sú tie najdôležitejšie veci. Tie naozaj určujú rámce toho, ako vnímame svet, zásadným spôsobom podmienujú to, ako vnímame seba sami, aké vzťahy máme k sebe samým, aké vzťahy máme s ostatnými ľuďmi, aké vzťahy máme k spoločnosti, aké vzťahy máme k prírodnému svetu, k tomuto kozmu a tak ďalej a tak ďalej. Príbehy vstupujú hlboko do nášho vnútra, kde zásadným spôsobom nastavujú rámce toho, čo vieme vnímať, akým spôsobom rozlišujeme niečo medzi pravdivým a nepravdivým a rovnako vystupujú smerom von, kde vytvárajú celý náš svet spolu so všetkými možnosťami, ktoré nás tento svet konfrontuje alebo ktoré nám ponúka. No, keď to poviem takto, tak sa to zdá opäť, že jasné, že je to tak. No len nie je to také jasné, ten príbeh pôsobí tak hlboko a začne nás vplývať od oka, keďže začína na nás vplývať v podstate od okamihu nie len narodenia, ale splodenia, že on nie je nejaký obsah, o ktorom rozmýšľame, on je štruktúrou, vďaka ktorej rozmýšľame o obsahoch.
Prostě je tak hlboko znútornený v našom bytí, v našej psyche, že je veľmi ťažké sa od neho distancovať. Práve preto, že sme prešli veľmi dlhým procesom socializácie do tohto príbehu, cez rodinné prostredie, cez vzdelávací systém, cez všetky tie pračudesné role, ktoré definujú náš pracovný systém, všetkých tých zamestnaní. Takže je veľmi ťažké z neho poodstúpiť. Napriek tomu, že si začneme uvedomovať, že v niektorých aspektoch ten príbeh už nie je výhodný, alebo je problematický, je otázne, nakoľko máme naozaj dostatočne dobre zmapované, kde všade ten príbeh siaha. A nakoľko, keď si povieme, že ideme vytvárať nový príbeh, ten nový príbeh nebude znovu pretvorením toho starého. Čiže ak chceme vytvárať nový príbeh, je vždy veľmi dôležité uchopiť ten starý. A je potrebné sa pýtať, ak je tu všade, ak v podstate všade okolo nás, všetky spoločenské štruktúry, všetky spoločenské hodnoty, inštitúcie, štandardu toho, čo je pravdivé, čo je normálne, čo je skutočné, čo je neskutočné, čo je zmysel, čo je nezmysel. Výsledkom tohto príbehu to nebolo len tak, že sa to tu neobjavilo. To sa budovalo veľmi dlho a je to naozaj všade, je to v nás. A keď sa chceme v podstate pozrieť na hlbšie príčiny tých dnešných globálnych výziev, tak sa musíme pýtať naozaj hlboké otázky. Čo je to za príbeh, ktorý dnes žijeme? Ako sme k nemu prišli? Prečo sme k nemu prišli? Akú budúcnosť chceme spoločne tvoriť? Chceme spoločne tvoriť nejakú budúcnosť? A aký príbeh by nás do tejto budúcnosti, ktorú spoločne chceme tvoriť, mohol najlepšie dostať? Keď dnes prevažujú v podstate, alebo aspoň v našom dnešnom vnímaní prevažujú primárne negatívne aspekty toho starého príbehu, ako je veľmi dôležité vidieť aj tie pozitívne, ktoré my už nevnímame. Nevnímame ich práve, pretože sme obklopení tými negatívnymi, takže je dôležité vidieť tam tie pozitívne, pretože opäť začneme stavať nový príbeh bez toho, aby sme videli, aké sú pozitíva toho starého, tak sa môže veľmi ľahko stať. Nie, že rekonštruujeme ten starý, ale sa môžeme po jednom poschodí prepadnúť hlbšie do formy vedomia, ktorá tu bola ešte predtým, ako vznikol tento príbeh. A to by sme tomu zabránili, aby sme sa pri tvorivé reflexii toho dnešného problematického príbehu nie, že neprepadli, a nejak, aby sme nevytvorili nejakú novú variantu toho starého príbehu, ale aby sme prišli o poschodie vyššie, a aby sme progresívne integrovali tie najkonštruktívnejšie a najhodnotnejšie prvky toho starého príbehu, tak opäť je dôležité vedieť, čo je to za príbeh, čo nám prinieslo, čo nám zobral. Pretože každý príbeh je v podstate postavený na určitých kultúrnych predpokladoch. Každé kultúrne predpoklady zameriavajú pozornosť tým, sú jednoducho podmenené svojou vlastnou povahou, pretože zameriavajú pozornosť na určitý aspekt javov, tie veľmi jasne a plasticky zviditeľňujú, zatiaľ čo celá kategória javov a vzťahu medzi rôznymi typmi javov sú buď zahmlené, alebo sú vytesnené, alebo sú popreté. Takže treba sa pýtať, ak hovoríme o dnešnom starom príbehu, ktorý je taký problematický, tak čo nám ukazuje, na čo je veľmi dobrý, za čo mu ďačíme a čo nám v podstate zahmlíva, čo nám skrýva. Zdá sa vám to zatiaľ zrozumiteľné? Nie. A keď sa teraz pýtam, že viete niečo povedať o tom starom príbehu? Viete ho nejakým spôsobom definovať? Ja tak přemýšlím ešte, jak ste říkal, že prevažujú ty negativa toho starého príbehu. No, ale nežijeme přece tu prosperitu, svobodu toho starého příběhu. Ten přebytek nebo nadbytek prostě vůbec ekonomickou jistotu, stabilitu, bezpečí v naší zemi, není to výsledek, nebo není to součást toho starého příběhu, který možná přestává být srozumitelný, možná přestává být jeho příčiny a důsledky srozumitelný, ale nežijeme tohleto každodenně vlastně, jako, a nejsou to pozitiva toho příběhu. No, v tom je to práve zakopané, že keďže to žijeme každodenne, my si nie sme vedomi všetkých tých dobier, ktoré jednoducho máme a nie sme si vedomi toho, čo všetko naši predkovia, to boli generácie duchovných zápasov, kedy tie potoky krvi, kým sme ich v podstate mohli získať všetko toto, čo my teraz máme. Jo, ja že ste říkal, že prevažujú akoby tie negatíva ve vedomí? Áno, áno, toto nie je uvedomí. Tohle je jaksi samozrejmosť braná, jo? No. Takže vieme skúsiť charakterizovať ten starý príbeh? Aspoň nejaké, to není, že už sa potom, keď nebudeme vedieť, tak to zabalíme jednoducho.
Chcem z vás nějakou tak vymačkat nějakou interakci. Jestli můžu, tak že člověk, takhle, vlastně jako, jestli to tomu rozumím dobře, tak vlastně jako nikdy vlastně jako v dobách osvícenství došlo vlastně jako k zásadnímu přelomu. Takhle, jak to třeba jako vidím já, tak vlastně jako, že do té doby jsme žili s přesvědčením toho, že vykoupení člověka nebo spása člověka přijde od Boha, přijde vlastně jako z hůry. A v dobách osvícenství se najednou tohleto láme a vzniká představa toho, že Bůh nepřichází, ale to, co nás vykoupí, jsme my sami. A tak vlastně my vlastně povoláme do zbraně vlastně všechny vědecké vlastně představy nebo vlastně vědecké paradigmata. A proměníme ten svět a vykoupíme sami sebe. Že tam je vlastně jako idea nějakého pokroku a člověka, který sám sebe vlastně jako bude permanentně vykupovat a bude vládnout této planetě, protože se stane božským. Jako představa vlastně jako to, že se sám pasuje do podoby Boha. Ale ty můžeš přednášet město mě. Sorry, sorry. Jenom, že to je možná vlastně jako i to, vlastně ta představa toho antropocentrismu, prostě jako, že zboštění člověka a představa toho, že vlastně jako člověk vlastně jako všechno vyřeší jenom vědou, technikou a tak dále. Hmm. Někdo další? Souvisel by s tím, no, prostě představa, že osobní svoboda, no, svoboda jako jednotlivce, je absolutní. To je další problém. Svoboda. Osobní svoboda. Dostaneme se k tomu, akým způsobem toto, co jste povedali, souvisí s tou modernou formou vědomí. Ještě někoho něco jiné napadne? Akorát s tím osvícenstvím na mě prostě vyskočil zase ta představa toho, že člověk má nějaký ty práva, lidský práva. To je vlastně takový zvláštní konstrukt, jako pro mě osobně třeba. Lidské práva? Lidská práva. Že mně přijde, že to období předtím spíš charakterizovala taková ta pokora vůči Bohu a ten Bůh je prostě nějakým způsobem tedy tím jakoby arbitrem, nebo jak to říct. Neříkám teď, co je správný, co je špatný. Tady je to charakteristický pro, že my máme tu představu, že máme nějaký práva, že si jako můžeme hájit a jeden vůči druhýmu a já nevím, lidi vůči rostlinám a prostě já nevím co. Tak nějak. A je to len konstrukt? Ale za tím možno vnímat ani něco skutečné? Já nevím, já trpím takovým způsobem, že zilu se, že víte, v ďalekej minulosti v niektorých prírodných spoločenstvách bol súčasťou náboženského rituálu. Niekoľko do toho spoločenstva nepatril rituálne usmrtiť, uvariť a zjesť. A že keby vám sa to malo stať dnes, dnešným vedomím, tak by ste určite akože sa snažili apelovať na základné ľudské práva a na svoju autonómiu a za všetko to, čím by ste v podstate ako ľudská bytosť. No pre tam tých, v istom mysle, zbožných divochov, veľmi by to nepochodilo, ale znamená to, že je to konštrukt, pretože keby ste na niečo podobné apelovali v spoločnosti, ktorá má istý typ vedomia, ktorý vníma tento typ hodnot a je na ne citlivá, tak by mimoriadne ostro rezonovali a proste asi by ste mali nejaký typ odozvy, že naozaj sú základné ľudské práva a my sme proste civilizovaní ľudia a my už akože nevaríme druhých ľudí, akože varíme ešte, že zvieratá, alebo tie nemajú vedomie a to nie sú ako bytosti cítiace a vnímajúce, ale ľudí nevaríme, lebo sme civilizovaní, nie? Ako, je to konštrukt? Lebo ak je toto konštrukt, tak potom je konštruktom aj to predošlo. To je jednoducho matrica, skrze ktorú ja pozerám na svet, skrze ktorú vnímam určité hodnoty ako skutočné a relevantné a niektoré nech na ne apeluje akokoľvek, proste vy by ste v tom kotli skončili. Jednoducho by nevnímam to, čo chcete povedať. Chcem pustiť také dve kratučké ukážky z jedného takého animovaného filmu, už je pomerne staročky, neviem, či ste ho niektorým raz videli, animovaná Disney rozprávka, že Pocahontas. Videli ste niektorý tú rozprávku? Ja mám animované rozprávky veľmi rád, pretože ukázal som niečo? Ne. A tie Disneyovky zväčša rád nemám, lebo najmä tie klasické, keďže poznám aj klasické predlohy, či Andersenových rozprávok, alebo tých ľudových Grimmovcov a podobne, o ktoré sa odbierajú, či je to popoluška, tak niekoľko veľa sa tam stratilo. No ale keď som tak pozeral túto Pocahontas, tak tam bolo tak strašne veľa hlbokej duchovnej symboliky a tak
až priamo kričiaci, to nebolo len nejako, že tak, že jemne tu a tam náznak, naozaj to bolo mimoriadne hlboko a intenzívne a komplexne predkané odkazmi na, na duchovné významy v takej hutnej a v takej konkretizovanej forme, ako to ani v bežných dobrých rozprávkach ľudových nebýva. Tam, keď to je, tak jednoducho musíte poznať určitý jazyk tých symbolov, aby ste vedeli, čo sa hovorí, prečo sa, čo znamená to, že sa deje vtedy práve to a to, aký to má význam pre cestu toho hrdinu. No ale toto bolo veľmi viditeľné. Takže ako náhle spoja sme chalani počítať, dúfam, že sa to podarí. Áno, ja to pustím přesne takhle, to len to nevšam stávne. Captain Smith! It appears I've selected the perfect location, eh? Not a savage in sight. Just because we don't see them doesn't mean they're not out there, sir. Well, then perhaps you should venture forth and determine their whereabouts. Mm-hmm. If there are any Indians out there, I'll find them. Now, gentlemen, to work. You men, get the ship unloaded. Right, you sir. Men, build the fort. The rest of you, bring out the shovels. It's time to start digging. Digging? Well, of course. Let's not forget what the Spanish found when they came to the New World. Gold. Mountains of it. Why, for years they've been ravaging the New World of its most precious resources. But now... it's our turn. The gold afoot is the jewels of Pizarro. We've seemed like mere trinkets by this time tomorrow. The gold we find here will dwarf my foe. Oh, with all you got in your boys, dig up Virginia, boys. Mine, boys, mine every mountain and dig, boys. Dig till you can't grab a pig, boys. Quick, boys, shovel in a shovel, uncover those lovely pebbles that sparkle and shine. And it's mine, mine, v podstate aj druhý bol podnikateľ, len podnikali niečo iné.
mladý, jo, jako objevitel, nebo... Takže podnikatel, objavitel a podnikatel čo? Romantik. Čo? Romantik. Počkej, myslel jsem si toho... Toho mladýho, jo, ne, ten, toho mladýho? Toho staršího, oni dva byli podnikatelé, takže když jeden byl objavitel, tak druhý byl čo? Jo, já myslím tohle, že je podnikatel, tenhle ten starý a ten žlumý. No, veď já vím, já jsem proto povedal, že oby dva byli podnikatelé, že oby dva něco podnikali. Aha, jo, já jsem kapitalista, jako teda. Ten starší. V angličtině to pnutie vystane velmi pěkně slovičkami, že explore a exploit. Explore je prostě objavuj, skúmaj a exploit je vykoristí. Takže tento typ vnutí tam bol veľmi viditeľný. Čo ste tam ešte videli? V kontexte tej úlohy, čo som dal predtým. Čiže keby ste sa pokusili zrekonštruovať ten pohľad na svet, ktorý každý z nich mal, tak aký asi bol, čo pre nich bolo dôležité? Ja som videla Hitlera, fanatizmus, prostě dali den práci a lidi mu prostě zobali z ruky a možná touha prostě získat na úkor přírody, na úkor všeho živého, prostě dosáhnout vlasti a to vše, co jsme viděli kolikrát prostě v historii. Já prostě první, prostě Hitler mi, nebo takovýhle vládci, samovládci mi ukázali na mysl v první řadě. Úplně jsem to viděla, vlastně se to jako zopakovalo mnohokrát. A v podstatě se to děje teďka. Taky nadále. Prezident americký a podobně, když to jenom vidím. Tak. To je taková modelace vykořisťování. No. To oslavují v podstatě, že na úkor přírody no. Ten člověk jako vystoupá vzhůru, že tam jako se potom postaví vlastně na tu hromadu lidí, vlastně kdyby to tam stojí, že jako kdyby jako vítěz dobyvatel. Keď jsem hrával, že obidva tie charaktery, ktorý som myslel, predstavujú modernú dušu. Dvaja boli čo? No, muži to boli, nie? Je moderná duša maskulína? A keď povieme, že je maskulína, opäť čo to znamená? Aké kvality sa k nej spájajú? S ňou spájajú? V tej autentickej, aj patologickej podobe. A keď toto pomenujete, no tak máte tie dve postavy. Vieme si to pomenovať? Čo je to maskulinná kvalita alebo maskulinity? Orientovaný ven. Takže čo? Že silná racionalita. Racionalita? OK. A onok orientovaný? Nejaké ďalšie charakteristiky vieme mužom pripísať? Ego. To je. Právě třeba to objevování, že jo, to je typický, jako, že jako je muž jako je rád jako je podniká, jako je nějaké cesty do daleka, nebo vůbec jako je pronikání, jo, jako je zatím, co spíš jako je ta ženská kvalita, řekněme, jako je třeba muž jako je staví dům, ale žena vytvoří domov, jo, jako je, že muž jako je to vystaví, dělá tu fyzickou práci, zatímco žena to naplní tou hřivou emocionální atmosféru. Jo, to je vlastně jako ono, že ten muž má tendenci jako pronikat. Ono v podstatě vlastně jako, když to vidíš vlastně jako ty fyziognomy, ty tělesný, ty orgány, že jo, pohlavně. Jo, ten muž vlastně jako jenom ten penis vlastně jako je pronikající. Zatím, co tam vlastně jako žena to objímá. Takže vlastně jako je to v psychologii toho muže, že ono jako proniká, že jo. A je zúžený a ostrý a dobře zacílený. Přesně. Ale při tom zacílení může mnohé minut, keď si spravíte takovou, že ako to vyzerá, keď ženy idú na výlet, a ako to vyzerá, keď muži idú na výlet. Muži idú zdolať horu. A to, čo ich zaujíma, je zdolanie tej hory. A nie, že akože kochaní sa kvietky a tak, že cesta, že tu nejaké pekné zákutie. Proste oni chcú zdolať tú horu, je to zápas. A keď idú ženy na výlet, tak to je proste pitný, oni sa na tú horu často nedostanú. Ale uvidia všetko, také rôzne drobné zákutia. Proste ženy meandrujú. Vidíte to aj na nákupu. Proste žena, keď je samozrejme, veľmi generalizujem, keď žena ide na nákupy, tak žena meandruje tým nákupným centrom a muž vo väčšine prípadov ide, keď stále to jedno a proste to je tak všetko. No a keď som pravil, že tam to si tak akože znútra vykúkáva alebo tak
z také hlubší vrstvy. Hovorilo vám to něco, alebo spojili jste to s něčím? To je nějaká. To je to potlačené ženství, že jo? Ano, je to potlačené ženstvo, ale je důležité, že komu se ukázalo, kdo ho ještě vůbec mal a kdo ho ještě nemal. Lebo obidva ty charaktery byly silně maskulíné, obidva určitě nemali aktivní ženský pol, ale jeden z nich, ten autentický, s tím ženstvom je stále spojený. Prostě ono v jeho duši je a vďaka tomu vidíme v tom ďalšom videu, jednoducho je možné vytvoriť nějaký typ spojenia mezi tým mužským a ženským. A mužstvo, které je takto profilované, je ještě možné vyliečiť a v podstate pozdvihnúť. Zatiaľ čo to mužstvo v tej patologickej forme, to už v podstate nie je veľmi liečiteľné. Je to tak hlboko ponorené do extrémnych mužských kvalit, že tam tá ženská schopnosť počúvať inakosť, mekosť, príjmať inakosť, pokora pred bytím, schopnosť počúvať, jednoducho celkom absentuje. Takže keď tá indiánka vykúkala, tak môžete vidieť, že v podstate ten ženský prvok ako keby tak vykúkal do duše toho muža dobrodruha, ktorý naozaj to, čo chcel, je prekonávať prekážky, preto aby v podstate mohol ukázať, demonstrovať svoju silu, ale nie svetu, aby ho niekto obdivoval, ale pretože naozaj silný je, čiže je v tom niečo také zvláštna kombinácia, tak čisto mačovské. Čiže naozaj zápas, alebo princíp zápasu a prekonania zápasu a takýmto spôsobom naplnenia tej mužskej sily alebo tej mužskej kvality. No a čo je zaujímavé, že my dnes, keď sa pozeráme na tie staršie formy vedomia, tak my si ich veľmi často idealizujeme, ale takýto typ pnutia, ktorý sme videli tu, že tu máte v podstate modernú formu vedomia v dvoch polohách, tak takýto typ pnutia autentickej formy vyjadrenia a patologickej formy vyjadrenia definuje každú staršiu štruktúru vedomia. Takže to nie je tak, že v minulosti to bolo inak, v zmysle lepšie. Neboli tam tie patológie, ktoré sú typické pre dnešnú formu vedomia, pretože tam nebola tá forma vedomia. Boli tam ale iné formy vedomia, boli tam rovnako patologické prejavy tejto formy, aj zdravé a autentické. A ten vývoj sa dial zväčša tak, že tá zdravá, autentická bola tvorivým riešením patológie tej staršej vrstvy vedomia. A tak je to aj dnes. A keď sa pozrieme do minulosti, tak v podstate vidíme celú takúto dlhokánsku líniu zdravých a patologických foriem. A pokiaľ chceme dnes integrovať a obsiahnuť všetky tieto staršie vrstvy vedomia, ktoré sme vytiesnili, tak proste my si musíme byť veľmi jasne vedomí, čo z nich áno a čo z nich nie, pretože toto je dnes strašne zmetočné. Dnes, keď uvažujeme o spiritualite alebo nejakom celostnom pohľade na svet, ktorý pokrýva aj hlbiny rozmer existencie, tak veľmi často o tomto uvažujeme veľmi nekriticky. Čiže ak to není racionálne v zmysle, ak to nie je moderné, tak to je to, čo je to správne. No len práve to je veľmi nedostatočné. Tento typ rozlišovania nepostačuje na to, aby sme v podstate neupadli do patológií, ktoré sú mimoriadne problematické a ktoré v kombinácii s modernou formou vedomia vedú k neskutočným deštruktívnym javom. Spomenuli ste Hitlera, spôsob, akým Hitler prišiel k moci, to nebolo niečo, čo by sa týkalo modernej formy vedomia. To bolo upadnutie na kolektívnej úrovni, celý nemecký národ sa zbláznil, ten najinteligentnejší a najvyspelejší národ Európy sa zbláznil, pretože si nebol vedomý určitých hlbinných rozmerov a práve skrze tieto hlbinné rozmery, ktorý si nebol vedomý, bol ľahko manipulovateľný. Takže keď spiritualita, alebo keď integrácia hlbinných rozmerov do nášho dnešného denného prežívania, tak veľmi veľký pozor na to, aký, v akej miere, v akých pomeroch a čo do čoho integrujem. Či novú formu vedomia do starej, alebo tú starú do novej. To je ako keď štepíte, alebo očkujete, alebo sa v podstate snažíte pozvinúť nejaký upadajúci kmeň, povedzme, že aj v tej botanike, tak nebudete proste štepiť to problematické do niečoho zdravého, ale skôr naopak. To zdravé, ten nejaký vyšší typos, naštepíte do nejakej surovej plánky a tá surová plánka do nej bude vnášať svoju tvorivú silu, ale tie plody, ktoré budú patriť nie tej plánke, ale tomu ušľachtelému záštepu, ktorý si tam vložili. No a čo tá kozmológia? Vieme si nejakým spôsobom uchopiť, v akej kozmológii asi títo dvaja páni žili? Ako vnímali svet? Aký bol ich svetonáhľad? Čo pokladali za skutočné? Prežívali nejaký typ spirituality? Ak áno, aký, ak nie? Čo prežívali a prečo je to tak?
prožíval spiritualitu právě v kontaktu neznámo, vlastně, že tam je takový to mystérium něco neznámého, on do toho proniká, to na něj nějakým způsobem působí, to ovlivňuje vlastně to, to něco je, že on někdo to zase dál, to je tam to něco nového. Čekáme se takový to, jednak to obohacování z cesty a druhé vlastně takové obohacování vlastně z toho prožitku. No a v podstatě vlastně takový kosmologie, vlastně toho člověka, který tam tomu dominuje, je právě vlastně takový to, že on v podstatě adoruje sám sebe, že tam vlastně takový zbuští, vlastně takový z toho. Já jsem. Ano, já jsem ten, kdo vládne. Mm-hmm. Nie nutně ten, kdo vládne, lebo ten mladý nechcel vládnout. Ale chcel potvrdzovat svoje vlastné bytí, skazuje. Ano, ale spíš tady vlastně u tohohle člověka, u toho, ten, co tam potom šefuje, ten pustý. To je vlastně jako to říkám, potvrzení jeho existence je právě vlastně jako skrze tu moc. Hmm. Já vládnu to, že jsem. Že? A to je vlastně jako to sebe unese určitou atmosféru, vlastně jako určitou jako psychologickou příkuč toho, vlastně jako, že ten člověk je v podstatě vlastně jako, je to takový orgasmus, že? Vlastně ta moc opíjí. A on se tím vlastně jako nechává obíjet. Vlastně jako, a ta kosmologie, to, jak vnímá svět, je právě to vlastně jako, že skrze ty druhý vlastně jako, budu dosahovat toho orgazmu moci. Že? Zkusme si pustit druhé videjko, kde je proti moderné, lebo tu to je ťažšie uchopit, lebo sa v podstate pýtam na dvoch predstaviteľov moderné formy vedomia, aký je ten hlbinný matricový program. A pokiaľ takto nie sme zvyknutí uvažovať, tak to ťažko sformulujeme. Ale keď proti tomuto modernému typu vedomia postavíme niečo iné, niečo, čo je v podstate kvalitatívne úplne odlišné, tak tam tie rozdiely vystávajú o mnoho jasnejšie a budeme vedieť o mnoho jednoduchšie sformulovať potom tie kozmologické princípy, lebo naozaj oni žijú každý v úplne inej realite. Tak ďalej. You think that only because you don't know any better. Wait a minute. Don't take it. Hey. Wait. There's so much we can teach you. We've improved the lives of savages all over the world. Savages? Not that you're a savage. Just my people. No. Listen, that's not what I meant. Let me explain. Let go. No, I'm not letting you leave. Don't do this. Savage is just a word, you know, a term for people who are uncivilized. Like me. Well, when I say uncivilized, what I mean is... What you mean is not like you. You think I'm an ignorant savage. And you've been so many places, I guess it must be so. But still I cannot see if the savage one is me. How can there be so much that you don't know? You don't know. Whatever land you land on, the earth is just a dead thing you can claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think the only people who are people are the... se nezbavíme. Tak je to, že načítaš od začátku? Můžu to postihnout od začátku. Čiže myslel jsem aj tu adresu samozřejmě, že v podstatě klikneš a...
tady na to. Na zvuk, víš? Zvuk je v pohodě, zvuk nemusí být. Ale čo by som... Budete se muset zhrknout troška dohromady, abyste to aspoň čo si vizuálně mali. Je to malá obrazovka, ale lepší než nič. Je to dobré naklonené? Poďte naozaj bližšie, abyste... Je tak z takých důležitých výpravů, kde se můžeme zase rozhrknout. Co jste tam viděli, okrem toho, že s ním troška vytvrdla dlášku? Kolik se to rozjede potom? Aha.
viděli jsme. No už to se to vlastně, už jsme o tom nějak trochu mluvili, ne? Jako ta mužská podstata něco získat, jako dosáhnout nějakého cíle, ne v negativním smyslu, i v pozitivním třeba, ale přitom jako ona, ta žena, nebo jak to říct, teďka to nebudu pojmenovat, prostě dokázala vlastně spadnout z toho stromu, dostat ráno, aby se probudil z roku, nebo to tam bylo k něčemu ten dobrý taky to vidět. A vlastně byl tam takovej ten, prostě bylo vidět, jak postupně díky té ženě navnímává něco úplně jiného, ne ten cíl něco získat, ale prostě najednou začal nasávat to, co viděla ta žena, prostě tu krásu, tu přírodu, tu svobodu, nechat prostě žít další bytosti, nejenom ty lidské, ale ty další. No a prostě ten ženský, to ženský vnímání, ten pohled spíš, ten citlivý. To bylo tam hodně vidět. Jo. No a čo metafyzicky, no, tak světonáhledovo, ako na tom obidva je bolí? Že svět je živej. V podstatě no. Vlastně když prostoupený duchem, že jo, že všechno to má duši. I kameny, že jo, vítr, jako nějak to člověku promlouvá. A člověk s tím může být ve spojení. No, s troškou nadsázky, keby jsme ten typ perspektivy, který charakterizoval Johna Smitha, tak se volal ten mladík, a potiahli ještě několik storočí neskôr, tak aby se mohl dozvědět, čo to o osvětenstve, tak on by se asi na dějiny pozeral určitým způsobem. A ta Pocahontas, keby mohla do hĺbky obsiahnuť to, kam ta perspektiva, kterou vtedy niesol John Smith a která byla vtedy ještě velmi mladučká a neboli v něj tak jasně a tak, aj keď to vedel, kam sa díva, tak vedel, ale neboli v něj tak jasně prítomné tie patologické aspekty v podobe a v ostrosti, které sa prejavujú dnes v 20. storočí, 4 storočia potom, čo prostě táto perspektiva pôsobí. Takže každý z nich, keby sa mohol pozrieť na dejiny, tak by tie dejiny videl určitým spôsobom. Keby sa John Smith díval na tie ľudské dejiny, tak by asi videl ako niečo také heroické, ako taký heroický príbeh, ktorý začína kdesi v dávnej minulosti ponorené v temnote, plnej poverčivosti, naivity a nevedomosti a končí v dnešnej dobe racionality, plnej jasu poznania, slobody a prosperity. Asi by vnímal, že racionalita je v podstate tá hlavná sila, ktorá to celé posúva vpred. A že ten najnovší výhonok, alebo ten najcennejší výhonok racionality je práve tá dnešná kritická myseľ, ktorá je schopná v podstate rozobrať čokoľvek na tie najmenšie kúsočky, ale aj zároveň základnou garantkou a nositeľkou ľudských práv. To, čo sme si povedali, že možno sú a možno nie sú konštrukty. Je to práve tento typ mysle, ktorý je kľúčový na to, aby vôbec malo zmysel hovoriť o základných ľudských právach. O ľudských právach nielen nejakého jedného národa, ale naozaj všetkých ľudí ako ľudí. Niečo podobného v podstate staršie vrstvy vedomia neboli schopné. Pokiaľ sa tam rozprával o etike, a vždy tam nejaký typ etiky figuroval, tak bol vždy viazaný na stále menšie a menšie ľudské spoločenstvo a všetko, čo bolo za týmto ľudským spoločenstvom, bolo vnímané ako cudzie a v podstate ako nepriateľské. Takže toto je velikánske plus, velikánsky dar, velikánske požehnanie tej modernej formy vedomia, pretože moderná forma vedomia umožňuje človeku vzťahovať sa univerzálne k ľudstvu ako takému. Tie také retroromantické obrazy idylických prírodných spoločenstiev nie sú veľmi pravdivé. Dnes, keď sa tie kmeňové spoločenstva dostanú do kontaktu, tak jednoducho veľmi často je tam konflikt. A toto bola otázka celé Južnej a Severnej Ameriky, proste tam bol neustálý proste kmeňový konflikt, keď tam prišli biedy. Tie kmene sa lomili, pokiaľ sa nelomili, tak sa povedzme nelomili nejaké sústavy kmeňov, ktoré sa vnímali z duchovného hľadiska spriaznené, ale to, čo bolo za ním, za hranicou tohto kmeňa, čiže Siouxovia versus Poniovia, proste tam bola neskutočná animozita. Takého typu, aká v Európe bola viditeľná povedzme medzi protestantmi a katolíkmi. V tej prvotnej forme, kedy sa protestanti začali etablovať. Takže, no a samozrejme hlavný protagonista tohto príbehu, ktorý by vnímal John Smith, je muž. Proste všetko, čo sa dialo zmysluplné a všetko, čo smerovalo vpred, tak proste bolo smerované vpred skrze muža. Muž bol ten, kto vďaka svojej sile, vďaka svojej inteligencii prekonával prekážky či prírodné alebo spoločenské, rozbíjal tradície, nastavoval nový poriadok, ktorý zodpovedal jeho géniu a jeho mysli a jeho vízii.
A z tohto hľadiska v podstate vyvrcholenie celého tohto príbehu o pokroku je celá tá doba, ktorá definuje posledné 200 rokov osvietenstva, ktoré je definovaná takisto demokratným parlamentarizmom a svetovým ekonomickým trhom. Toto sú v podstate tie hlavné sily, ktoré vytvárajú dnešnú modernú dobu v jej podobe. A keby sa Pocahontas pozrela na históriu, na dejiny, tak samozrejme videla niečo úplne iné. Nevidela by príbeh o pokroku, ale príbeh o páde. Videla by v podstate tragické vydelenie sa ľudskej bytosti z jednoty nielen s prírodným svetom, ale aj s duchovným kozmom. A v tej prvotnej forme vedomia v podstate človek vnímal svet ako posvetnú jednotu, spájajú tu všetky jednotlivé čiastočky. A proces individualizácie a intelektualizácie, ktorý bol v podstate šiel ruka v ruke s tým príbehom o pokroku, bol zároveň príbehom o očarovaní sveta, ktorý simultánne tak, ako sa ten človek individualizoval, stratil v prvom rade priame spojenie s duchovnou skutočnosťou, toto bola prvá fáza, a nasledovala potom strata viery v to, že nejaká duchovná skutočnosť je. A tak ako stratil človek vieru v duchovnú skutočnosť, tak v podstate jediné, čo ostalo, jediné, čo nieslo vedomie, bolo on sám bol tým nositeľom vedomia. Čiže tak ako človek strácal jasné spojenie a jasné vedomie s duchovným svetom, stále intenzívnejšie vnímal vlastné ja. V intenzite a v miere a v komplexnosti, v akej predtým nebol schopný vnímať, práve preto, že bol obklopený tým morom duchovného jasu. Veľmi pekne sa to ukazuje, no, do toho idem hovšie, keď učím kurzy, ale spomeniete tu, lebo je to veľmi pekný príbeh, alebo príklad, ale nemôžem vizualizovať, nemám to tu nachystané, ale mi to tak teraz napadlo, že vám to ukážem. A veľmi pekná etapa, tých etap je strašne veľa, ale jedna taká veľmi pekná etapa tohto procesu je proces prechodu od mýtu k logu, k ktorému došlo zhruba 500 rokov pred našim letopočtom. A vždy, keď došlo k nejaké takéto zmene vedomia, tak sa to veľmi jasne a tak plasticky ukazuje v umení, akým spôsobom sa zmenilo umenie. Že dovtedy, do toho zhruba roku 500 pred našim letopočtom, sa v Grécku používala technika zdobenia vás, kde ľudské postavy boli čierne, všetko okolo bolo v podstate žlté. Čiže čierne postavy sa kladli na pozadie žlté. A potom, po roku 500, respektíve po tom 6. storočí, ako prešlo, tak v podstate môžeme vidieť prechod k novej technike, kedy všetko okolo, čiže to pozadie je temné a to, čo je naplnené svetlom, alebo to svetlo farbou sú ľudské bytosti. Čiže tá symbolika tu hovorí veľmi jasne, ako keby sa celkom zmenila perspektíva toho, kde bolo ťažisko vedomia. V minulosti bolo ťažisko vedomia všade okolo nás, len nie v nás. A v prítomnosti je ťažisko vedomia v nás a v podstate nikde inde než len v nás. A o tomto je ten príbeh úpadku, alebo príbeh toho tragického videlenia z tej duchovnej jednoty. A z tohto hľadiska dnešná doba, plná všetkých tých vízií, ktoré sme si čiastočne spomenuli na samom začiatku, je zároveň dobou toho najlepšieho vzdialenia sa vlastnej ľudskej podstate. Ona otázka je teda, že ktorý z tých príbehov je pravdivý. Každý z tých príbehov, keď človek troška študuje filozofiu, alebo celkovo ten diskurs v posledných niekoľkých storočiach, tak každý z tých príbehov má svojich protagonistov a svojich šampiónov, ktorí si myslia, že tak toto je ten pravdivý príbeh. No áno, oni oba sú pravdivé a to, čo je dôležité, to, čo je súčasťou tej výzvy, ktorá pred nami stojí, je byť schopný oba tieto príbehy vidieť ako pravdivé v jednom integrálnom obraze, aby to nebolo, že aj tento je pravdivý, keď sa postavím do tejto perspektívy, aj tento je pravdivý, keď sa postavím do tejto perspektívy, lebo takýmto spôsobom ja preskakujem medzi perspektívami. Ono to nie je veľmi šťastné. Je potrebné to vedomie rozšíriť a prehlbiť a vycizelovať, zjemniť, spraviť ho komplexnejším, tak aby dokázalo všetky tieto zdanlivé nezlučiteľné kontrasty obsiahnuť a harmonicky integrovať do jedného komplexného, dynamického, organického, pulzujúceho gestaltu, ktorý jednoducho nesie všetky tieto zdanlivé rozpory v jednom obraze, pretože takýto život je plný rozporov a zároveň je jednotný. To se snadno řekne. Hej. No ale to je začiatok. Tak viem sformulovať, čo chcem spraviť, viem, čo chcem spraviť. Vidím tú horu a viem, že sa na tú horu chcem dostať. Samozrejme tie nástrahy a celá tá cesta a všetko to, čo s ňou je spojené, to je celkom iný proces. Ale vždy veľmi dobre pomáha, pokiaľ človek vie jasne sformulovať, čo by mal alebo čo chce dosiahnuť. Je to jednoducho takéto svetie, ako keď máš v tých rozprávkach fázi, kedy hrdinovi celkom zhasne, proste vstúpi do nejakého temného lesa, nevidí tam nič,
ani na krok, ale tak dělky, kde tu zabliskne nějaké světílko, to je právě toto. Je, jenom bych se chtěl, jestli to v tom možná bude takový příznačný, jako jak byste teď myslel teda, že by to mělo dopadnout, nebo měl by ten mladík teda prostě zahodit pušku a jít tam s ní, teda žít jakoby v lese, nebo měla by ona jít, jo, s ním do Evropy a tam. No veď právě to je to, čo není riešení. Lebo toto je, že buď jedna z tých perspektív, jedna tá perspektíva je pravdivá, alebo tá druhá. Tak dnes my sme v podstate skončili tak ako ten mladík, tak riešenie je, že vrátiť sa späť. A my sme tam už boli. A ja som povedal, že to nebola rozhodne idylka. Proste v každej z tých minulých fóriem vedomia tam bolo toto pnutie medzi nejakou formou patológie a nejakou formou autentického prejavu. A že vždy tá patológia bola riešená nie tým starým autentickým prejavom, ale tou novou formou vedomia, ktorá čiastočne vytesnila tú starú, ale čiastočne aj vyriešila tie patológie a poznesla ich na nejakú novú vyššiu úroveň, kde istý čas nefigurovali. Istý čas bol v podstate opätovne nastavený poriadok a rád, a až po istej dobe ten rád začal znova nejakým spôsobom znútra strácať integritu. Práve v dôsledku dlhodobého zotrvania v nejakej jednej perspektíve. A to som tiež hovoril na začiatku, že každá z tých perspektív je čiastková, pretože nech upozorňuje, nech je akokoľvek komplexná, vždy sa zameriava na určité aspekty skutočnosti. A keďže tá naša duša, ktorá sa cez túto perspektívu pozerá na skúsenosť a prežíva skúsenosť, je vždy väčšia ako tá perspektíva, no, tak jednoducho to sa skôr či neskôr musí jednoducho začať rozpadať, pretože nás takýmto spôsobom naša skúsenosť upozorňuje na to, že tá perspektíva, skrze ktorú žijeme a skrze ktorú prežívame našu vlastnú skúsenosť, je obmedzená a je potrebné ju radikálne rozšíriť, prehlbiť, najskôr znižiť starú a vybudovať novú. Takže riešenie nie je ani v návrate, lebo ten návrat nemá koniec, že kde konkrétne by sme sa vrátili. Keby sme boli povedzme, že ekofeministkou, no tak sa chceme vrátiť zrejme do matriarchátu, kedy ešte muži nezačali vládnuť, že toto by bolo to optimálne riešenie, no ale keby sme boli povedzme hlbinným ekologom, tak sa nechceme riešiť ani tam, teda vrátiť ani tam, pretože to rozdelenie medzi človekom a prírodou už nastalo. Takže by sme sa museli vrátiť ešte hlbšie do predneolitických spoločenstiev, kde boli opäť nejaké problémy, ktoré keby sme nechceli prežívať, tak musíme ísť ešte hlbšie. A takýmto spôsobom skončíme ako mravca, ešte tá, potom tá plazmatická kaša. To jednoducho nemá koniec, čiže ten krok je jedine vpred a nahor, ale to neznamená, že ona sa nás tak postačiť John Smithom. Optimálne je to fáza, je vývoj, a pokiaľ chce tú formu vedomia, ktorá charakterizovala Johna Smitha, pozvinúť na vyššiu úroveň, ona musí obsiahnuť, ona musí v podstate obsiahnuť a naučiť sa vnímať, oceňovať a niesť, aktívne vedomie niesť všetky tie dobrá, ktoré sú spojené s tou modernou formou vedomia a potom ich prekročiť, bez toho, aby o nej človek prišiel. Takže to je, myslím si, že aj riešenie tej dnešnej dilemy, len to troška prebieham, k tomu sa chcem dostať v podstate až na samý koniec. Ešte nás čaká nejaký kúsoček. Chcel by som sa, lebo to sa nám veľmi nepodarilo nejako tak zvedomiť alebo tak jasnejšie pomenovať, viac ponoriť do toho svetonáhľadového aspektu, že čo v podstate bolo v pozadí každý z týchto dvoch hrdinov, čo bolo v pozadí, alebo čo je z toho kozmologického, metafyzického hľadiska v pozadí perspektívy každého z nich. Keď sa pozrieme na tú modernú formu vedomia, tak to, čiastočne si sa toho dotkol na samom začiatku, to, čo ju definuje, to, čo je tak veľmi kladie do kontrastu so všetkými ostatnými formami vedomia, je práve ten radikálny predel, ktorý prežívame medzi vnútorným svetom a vonkajším svetom, medzi subjektívne prežívaným ja a vonkajším objektívnym svetom tam vonku. Niečo podobné, tento typ predelu v podstate v žiadnej inej perspektíve, v žiadnej inej civilizačnej forme vedomia nefiguruje. Či keď sa pozrieme do prírodných spoločenstiev, ako ste to videli tu, alebo sa pozrieme na východ, ako je to tam už diferencované a v tomto sa tie perspektívy líšia, ale nikde to nie je takto radikálne stanovené, že tuto je moje ja a to, čo je domenou môjho ja, v podstate nejakým spôsobom nezasahuje svet okolo a svet okolo nejako nezasahuje moje vlastné ja. Tá prvotná perspektíva, a teraz pod tou prvotnou perspektívou v podstate sumarizujem alebo generalizujem všetky staršie formy vedomia, čiže nielen tá prírodná natívna, ako niesla Pocahontas, ale všetky ďalšie fázy, ktoré stále ako keby boli zasadené do toho organického videnia sveta. A tá prírodná perspektíva bola v podstate zasadená, alebo tá skúsenosť bola zasadená do duše sveta, do anima mundi, do živej matrice zmyslu. Tá prvotná skúsenosť vnímala svet ako preniknutý zmyslom. Ten zmysel bol ľudský a zároveň kozmický. Ten zmysel presahoval človeka.
duchovné bytosti, a to jste viděli aj tu, duchovné bytosti byly viděny v horách, v lesoch, ich pôsobenie bolo vnímané vo vetre, v riekách, v oceánoch. Zmysel bol videný v lete dvoch orlov na oblohe, v šumení listov, v komunikácii nejakých nebeských telies. Ten prvotný svet bol oduševený. Komunikoval, mal svoje zámery, bol inteligentný, preniknutý hlbším zmyslom. Prekypoval symbolmi, znameniami a bol znútra oživovaný tým istými duševnými princípmi, ktoré vytvárajú skladbu našej ľudskej bytosti. To vnútorné plynulo prechádzalo do vonkajšieho, mikrokozmos bol zrkadlom makrokozmu. No a proti tomu to moderné vedomie, tam to bolo úplne inak. Tam bol ten radikálny predel medzi ja a ty v podobe sveta. A na rozdiel od človeka, kozmos bol vnímaný ako neosobný a nevedomý. Ak v kozme alebo vonku vo svete vidíme nejaký prejav krásy, alebo vedomia, alebo nejakého zámeru, to je projekcia. To je projekcia našej neskrotenej duše. V skutočnosti, vo svojej podstate, je kozmos stvorený mechanickými procesmi, neživou, nevedomou hmotou, ovládanou mechanickými zákonitosťami a náhodou. Toto je to, čo je naozaj realita. Realita. A ak tam vidíme niečo, čo sa tomuto obrazu vymýka, to sú jednoduché naše projekcie. Zmysel, inteligentný zámer, smerovanie, nejaký hlbší účel, to sú čisto ľudské kvality a moderná mysl sa domnieva, že projektovať ľudské kvality do neľudského sveta by sa nemalo. Je to proste základná epistemologická chyba. Ak toto robíme, tak kontaminujeme tú skúsenosť, niečo, čo tam vôbec nie je, to je v podstate iba v našej hlave. Z perspektívy toho moderného človeka, ten prvotný divoch v podstate neustále zamieňa vonkajšie s vnútorným, v dôsledku čoho žije v stave trvalého magického omylu, žije proste v perspektíve, ktorú neustále síti svojou vlastnou subjektivitou. A vlastné kvality, ktoré v tom svete vôbec nie sú, jednoducho skrze projekcie vnáša do sveta. Z tej modernej perspektívy jediným zdrojom vedomia a zmyslu a nejakých vyšších hodnot je jednoducho človek. Svet tam vonku je tvorený objektívnymi faktami, ktoré sú zbavené vedomia, vlastnej autonómie, vlastnej nejakej vnútornosti a vďaka čomu my, ľudské bytosti, charakterizované určitým typom vedomia, môžeme s tými vecami robiť, čo chceme. To sú jednoducho objekty, ktoré my môžeme manipulovať. Oproti tomu tá prvotná perspektíva sa vnímala, alebo človek zasadený v tej prvotnej perspektíve sa vnímal ako subjekt, ktorý je ponorený v oceáne ďalších subjektov, ktoré sa navzájom prenikajú. By som to mal tak graficky znázorniť, mám tu nejakú fixku? Tam sú fixe, zatiaľ. Keď som to mal tak graficky znázorniť, tak by tie perspektívy by vyzerali asi nejako takto. Vidíte dobre? Ja som taký šetrivý, ja tak ako. Toto je ja a toto je tiež ja. Toto je svet a toto je tiež svet. To je svet a tá skúsenosť videná z prvotnej perspektívy a toto je skúsenosť videná z modernej perspektívy. Ako vidíte, to ja v tom prvom prípade nemá pevné hranice. Má nejaké hranice, je tam nejaká forma diferenciácie, takže je tam jasné, že toto je nejaký typ entity alebo nejaký typ vedomia, versus všade okolo je nejaký iný typ vedomia, ale je tam možnosť komunikácie, není tam hermetický predel, není tam betónová stena. Tu dochádza k autentickému prenosu. Versus tu, tomu prenosu nedochádza. Jednoducho to a, to ja je tak emancipované, že jednoducho nie je schopné nejakého hlbšieho prepojenia so svetom. Dnes, pokiaľ by sa nejaký vedec, ktorý konzistentne vyznáva tento typ metafyzickej orientácie, bol konfrontovaný otázkou, že či sa môže skutočne dotknúť svojho dieťaťa alebo svojej milovanej ženy, nemôže, jednoducho môže sa dotknúť iba reprezentácii toho, čo si on myslí, že ona si myslí a tak to v podstate vníma. Ale v realite on tak neprežíva. V realite, keď to svoje dieťa drží v ruke, tak proste prežíva. Skutočne to, že jeho duša sa nejakým spôsobom preniká s tým, s tou dušou toho dieťaťa a pokiaľ majú hlboký milostný vzťah so svojou partnerkou pri milovaní alebo pri túlení, prežíva to isté, neprežíva. Manifestácie toho, čo si myslí, že si jeho manželka myslí,
ale tak, ako to prežíva, pokiaľ to nereflektuje a zameriava sa čisto na tú skúsenosť, na to, ako to prežíva, jednoducho prežíva duševné procesy, ktoré prežíva jeho partnerka. A až potom, keď je skonfrontovaný s tým, že on je aj vedec, tak ako povie, že tak toto by sa nemalo diať, ale napriek tomu, ako prežíva, ako by sa to dialo. No a ďalšia taká charakteristika je, že to, čo je vyšrafované, to je preniknuté vedomie. V tej modernej perspektíve je preniknuté vedomie iba toto. Takže v tej prvotnej perspektíve, ako to bolo v tej piesni, ako som povedal, jednoducho vedomím preniknutý celý svet, zatiaľ čo v tej modernej perspektíve je vedomím preniknuté iba ľudské ja. Ľudské ja je tým autonómnym činiteľom, jediným exkluzívnym nositeľom vedomia v celej širej realite. Toto presvedčenie, že ľudské ja je jediným zdrojom vedomia a že ak vnímame nejaký prejav vedomia alebo zmysluplného zámeru alebo vnútornosti v svete okolo nás, a takže sa jedná o projekciu nášho vedomia, v podstate charakteristické ten hlavný ústredný predpoklad, na ktorom je v podstate postavená celá moderná veda a ktorý tvorí v podstate identitu tej modernej perspektívy, toho moderného chápania sveta. A moderná veda, ako vieme, je priam až posadnutá tým, aby deantromorfizovala poznanie, aby jasne ukázala, že zmysel je tu vnútri a fakty sú tam vonku. A pokiaľ chceme naozaj skutočne a pravdivo poznávať objektívny svet tam vonku, my v tom procese poznávania musíme s najvyššou možnou preciznosťou dbať o to, aby sme proces poznávania nekontaminovali vlastným vedomím. Čiže všetky kvality, ktoré nesieme ako ľudské bytosti, a všetky estetické hodnoty, všetky etické hodnoty, všetko toto musí ísť, keď chceme robiť naozaj skutočnú vedu, musí ísť nabok. Len keď toto odstrihneme, my dokážeme naozaj autenticky poznávať to, čo tam je. Čiže aby veda fungovala, my musíme vnímať alebo predpokladať, že objektívny svet tam vonku je celkom zbavený všetkých tých kvalit, ktoré nás definujú ako ľudské bytosti. Dnes je to je celkom samozrejme, že takto to väčšina ľudí má. A keď sa stretnú s nejakým opakom, tak je celkom samozrejme, že povedia, že to je blbosť, alebo že to je nejaká poverčivá naivnosť alebo podobne. A keď sa stretnú s nejakým nositeľom typu takáto pokahontas na nich vyskočí, tak naozaj vnímajú, že to je niečo mimoriadne problematické a neverifikovateľné a nedokázateľné a hypotetické a naozaj skôr by to som bol ešte ako tako veľmi pozitívny, proste by to označili za nejaké tmárstvo alebo šarlatánstvo a podobne. No problém ale je, že v tejto perspektíve by sme neprišli zo dňa na deň. To bol veľmi dlhodobý proces, v podstate on začal, neviem, či vás niekto videl 2001 vesmírnu Odiseu od Stanleya Kubricka. Bol ten taký okamih, kedy ten Udob rozbil tú kosť a začal prvýkrát v dejinách používať ako nástroj. Vtedy začal proces očarovania sveta, kedy sa človek časťou svojho vedomia, aj keď bolo veľmi primitívne, postavil voči svetu a časť toho sveta začal používať ako inštrument na to, aby plnil nejaký jeho zámer. Takže vtedy začal proces očarovania sveta a to, čo je dnes, je v podstate jeho výsledkom. A kým sme sa dostali k tej dnešnej fáze, prešli sme množstvom kľúčových križovatiek, pri ktorej každej ako niečo z tej hrubinnej psychy sme nechali za sebou a stali sme sa o niečo vedomejší, o niečo centrovanejší, vzhľadom na vlastné prežívanie. No a zaujímavé je, že v podstate až do tej renesancie sme stále svet vnímali nejako takto. Samozrejme, boli tam dosť zásadné rozdiely, keď si pozrieme na kozmológiu scholastikov a porovnáme ju s kozmológiou novoplatonikov a kozmológiou novoplatonikov s kozmológiou mýtických foriem národov a toto ešte neskôr s podobnými prírodami, tak sú tam rozdiely a sú tam zásadné podobnosti a tie podobnosti sú v podstate točia sa okolo tohto. Až po tej renesanci, po tom kopernikánskom obrate sme v podstate my stratili definitívne schopnosť vnímať svet ako miesto, kde pôsobia bohovia, kde pôsobia nejaké archetypálne sily alebo idei alebo vyššie princípy. Proste ten svet bol odčarovaný, stal sa neutrálnym priestorom, zbaveným akejkoľvek hlbšej hodnoty, hlbšej dimenzie, ktorá by slúžila ako referenčný bod pre náš hodnotový systém, pre všetky tie axiálne hodnoty, ku ktorým sa vzťahujeme. No a paralelne s týmto dochádzalo k tomu, že sa človek stával viac a viac autonómnym, viac a viac vedomím si seba samého, viac a viac slobodným jednak od
prírodných obmedzení, od sociálnych obmedzení, náboženských obmedzení, ekonomických, politických. Takže výsledkom nakoniec je ten dnešný človek, ktorý si myslí, že môže všetko a že sa okolo neho točí svet. A v istom mysle áno, ale nielen okolo neho. Keď sa pozrieme na to, že čo sa vlastne stalo historicky, tak prakticky došlo k takémuto procesu celých tých tisíc ročí. Že došlo cez sériu takých introjekcií k strebaniu všetkého toho vedomia, ktoré sa v minulosti viazalo na anima mundi, do ľudskej psyche, a zároveň ako k tomuto dochádzalo, tak proste človek vystúpil do popredia ako samostatná individualita, vyčlenil sa z toho celku. No a má to svoje pozitíva, má to svoje negatíva. Neviem, ako vnímate, keď sa na to pozeráte už cez toto, keď sme si v podstate povedali všetko to, čo sme si povedali, že ako vnímate dôsledky tohto očarovania na náš svet, na naše individuálne prežívanie a na naše vnímanie a prežívanie sveta ako takého. Má to nejaké dôsledky? A ako sa posunieme ďalej? Třeba to je lidský právo, když už jsme tady zmínili, že jo? To je lidský právo, když už jsme tady zmínili. Ty by pravděpodobně nevznikly vlastně jako bez toho, že bychom si uvědomili svoji hodnotu individuality, že jo? Podlehnout od čohokoliv predtým, lebo predtým, ak mal něčo hodnotu, tak to mal hodnotu vždy vzhľadom na nějaký vyšší princíp, skrze který sa projevoval cez tu vec, kterou jsme chceli posúdiť. Ale teraz je to hodnota sama o sebe. Ano. Rick Tarnas, neviem, či niekto z vás pozná jeho prácu. Pozná niekto z vás? Hovorí vám niečo, že Rick Tarnas, Richard Tarnas? On to vyjadril veľmi, myslím si, že tak hutne a výstižne. Je to troška dlhšie, ale nechcel som to tak skresať tým, že sa to pokúsim parafrázovať, keď to prečítam. Lebo myslím, že to naozaj veľmi dobre vystihuje to, o čo v tom očarovaní šlo. A že kde sme sa teraz vlastne ocitli v dôsledku toho procesu. Takže Tarnas píše, že očarovanie sveta ochudobnilo kolektívnu dušu v tom najglobálnejšom meritku a celkom skazilo jej duchovnú a morálnu predstavivosť. V takomto kontexte je prakticky všetko dovolené. Nič nie je imunné. Majestátne prírodné scenérie, veľké umelecké diela, vážna hudba, výrečný jazyk, krása ľudského tela, vzdialené krajiny a kultúry, mimoriadne momenty dejín, najhlbšie ľudské emócie, toto všetko sa stalo reklamným nástrojom na manipuláciu konzumnej spotreby. V očarovanom vesmíre nič nie je sveta. Duša sveta vyhasla. Pradávne lesy môžu byť pokojne videné len ako potenciálny zdroj dreva, hory ako minerálne ložiská, morské pobrežia a púšte sú rezervoármi ropy, jazera a rieky nástrojmi stavebníctva. Zvieratá sú vnímané ako komodity výnosu, pôvodné kmene ako brzdiace relikty dávnej minulosti, detské mysle ako cieľa marketingu. Na kozmologickej úrovni bol duchovný rozmer empirickej skutočnosti celkom popretý, a spolu s ním aj všeobecne schvaľovaná základňa pre morálnu múdrosť a sebakázeň. Krátkodobý osoch ovládol celý spoločenský život, a nie už to bola politika, obchod alebo média, ten najnižší spoločný menovateľ kultúry stále vyššie miere riadil verejný diskurs a predpisoval charakter uznávaných hodnot. Ľudské ja, zo všetkých strán ohraničené svojim očarovaným kontextom, sa nakoniec tiež stalo predmetom očarovania. Tak ako všetko ostatné, ono sa stalo obyčajným predmetom pôsobenia materiálnych síl a činných príčin. Sociobiologickou figurkou, sebeckým génom, memetickým strojom, biotechnologickým artefaktom, nevedomým nástrojom svojich vlastných výtvorov. Vo svete, v ktorom je žijúci subjekt vnímaný ako obklopený objektmi, sú aj ostatní ľudia a kultúry jednoducho vnímané len ako ďalšie objekty, s ktorými možno ľubovoľne manipulovať vždy, keď si to vyžiada výhodná situácia. Nepokoj a dezorientácia stojaci v pozadí sociálneho života modernej spoločnosti čelí nezmyselnému kozmu, navyše vytvárajú kolektívnu psychickú otupelosť a zúfalý duchovný hlad, vedúci k návykovému, neuspokojivému baženiu po stále väčšom množstvu materiálnych vecí, ktoré by zaplnili vnútornú prázdnotu, čo v konečnom dôsledku vedie k maniakálnemu technokonzumerizmu, požierajúcemu celú planetu. Tak čo vy na to? Zdá sa vám, že trafil ten prvý z pohľadu, alebo nejako inak by ste to vyjadrili výstižnejšie? Já jsem se akorát vzpomněl na Karamazově od Dostojevského, kde ten Ivan Karamazov říká, že pokud není Bůh, tak je všechno dovoleno. Že jo? To je v podstatě vlastně to krásně vystihuje.
jako nejsou tady, vlastně jako já jsem jako za, zákon sám sobě, ale vlastně jako pokud jsem silnější, tak ten zákon jako budu diktovat i tým ostatním, že jo. Dá se to ale obrátit, ale len keď nie je Boh, dokáže být skutečně morální, protože jsem morální sám z vlastného rozhodnutí. Ale k tomuto se tiež dostaneme, toto tam je, že keď sa stráti, keď zhasnú všetky svetla, tak jediný, kto si vieš posvietiť, si ty sám. A v podstate až vtedy má hodnotu dobre to rozsvietenie, pretože je to naozaj, pretože ty chceš, nie je vôbec ťažké byť zbožný alebo naplnený nejakými exaltovanými pocitmi, keď sme v katedrále, ale to není naša zbožnosť. To je naša reakcia na posvetný priestor, do ktorého sme vstúpili. A je otázka, čo nám z tej zbožnosti ostane, keď tá katedrála je zrúťaná a dušu nám začnú driapať démoni. Až vtedy sa ukáže, čo naozaj my nesieme z vlastnej skúsenosti a čo z toho všetkého je naozaj naše. Takže aj z tohto hľadiska to bolo v istom mysle pozitívne. A keď sa pozrieme na celé 20. storočie, tak to, čo tam môžeme vidieť, je taký zaujímavý fenomén, že na jednej strane tá moderná perspektíva mu dosiahla svojho vrcholu v rámci vyjadrenia a zároveň aj veľmi neočakávaného kolapsu v mnohých aspektoch. Keď sa pozrieme na rôzne oblasti poznania, či je to fyzika, alebo medicína, alebo biológia, ekonomika, politika, psychológia. Vo všetkých týchto oblastiach môžeme vidieť v priebehu toho 20. umenie, samozrejme, v priebehu toho 20. storočia vystúpenie prúdov a prelomových objavov, ktoré radikálnym spôsobom spochybnili legitimitu tohto obrazu. Kvantová fyzika, jasné. V rámci medicíny vieme, že dovtedy v podstate kráľovala chirurgia. Chirurgia bola kráľovnou medicíny a v priebehu 20. storočia. Samozrejme, tým rozhodne netvrdím, že by bola chirurgia nahradená a že by to, čo chcem povedať, že by bolo nejakým mainstreamom, ale v podstate v priebehu 20. storočia sa opätovne na scénu vynorili rôzne hlbinné terapeutické princípy, ktoré pracujú či s energetikou alebo s etikou a s jemnými fluidami, čiže niečo, čo predtým v podstate tu nebolo. V rámci psychológie, hlbinná psychológia, neskôr transpersonálna psychológia, to je jasné. Teória polí v oblasti fyziky a biológii. Rôzne progresívne, organicky informované metódy riadenia spoločnosti ako holokracia alebo sociokracia v rámci ekonomiky, množstvo participatívne orientovaných modelov, ktoré jednoducho ako keby sú spojené s nejakou inou formou vedomia, keď sa pozrie, než je táto moderná. A sú v určitej modernej zásadným spôsobom vymedzené. Krásne to vidíme aj na modernom umení, ktoré proste celé moderné umenie, a to je jedno, ktorý prúd si zoberiete, je proste neskutočná revolta voči tomu empiricky orientovanému forme umenia, ktoré sa jednoducho snaží zaznamenať ako keby fotku toho, čo oči vidia. To moderné umenie jednoducho nechce robiť fotky, ono chce robiť čosi iné. Ono nevie, čo chce robiť poriadne, ale rozhodne vie, že nechce robiť tamto. Čiže takýto ostrý predel voči tej starej forme moderného vedomia. No a otázka je, že keď sa toto v podstate všetko deje, keď človek tak živo vníma to 20. storočie a vníma tieto mladé rodiace sa prúdy, tak otázka je, že prečo sú stále na periférii? Prečo je to, že je tak slabo prítomné v našom bežnom živote? Že keď sa vôbec človek dostane k takýmto zdrojom, tak prečo musí tak ťažko a namáhavo zápasiť, aby v podstate mohol ostať s nimi spojený? A keď s nimi ostane spojený, prečo tak ťažko a namáhavo sa zapája do života spoločnosti? Prečo je to tak? Áno, tie príčiny sú, ako tých príčin samozrejme veľa, ale také tri hlavné, ktoré vidím ja. No jednak, všetky tieto nové prúdy, oni od toho človeka niečo žiadajú. Predtým od človeka fyzická realita, ktorá bola v podstate vnímaná a interpretovaná ako mechanická, zbavená hodnot, nič nežiada. Dnes, pokiaľ ide niekto za liečiteľom alebo za nejakým terapeutom, ten terapeut, pokiaľ je naozaj kvalitný, tak jednoducho mu nedá tú pirulku, ale od neho čo si chce. Chce, aby zmenil nejaký svoj postoj, aby sa v podstate začal vnútorne vyvíjať a v dôsledku toho, že sa začne vnútorne vyvíjať, sa ho začne liečiť. A podobne to aj s tou kvantovou fyzikou, alebo aj s tou psychológiou, alebo s tými rôznymi ekonomickými modelmi. Oni jednoducho na to, aby fungovali, potrebujú iný typ vedomia. Typ vedomia, ktorý je seba si vedomý a je siela vedomý aj sveta. Čiže není to tam, že ja som si vedomý seba, a teda nie som si vedomý sveta. Čím viac som si vedomý seba, tým viac som si vedomý sveta. Len vtedy tieto modely, ktoré tu všade už sú ako koncepty, môžu začať fungovať. No ale to sa nám veľmi nechce, lebo ako my máme ten chlieb veľmi radi.
takže nechce sa nám opúšťať. To je jedna príčina. Druhá je, že napriek tomu, že všetky tieto nové prúdy v istej miere hovoria o sebe, že sú nejako celostne orientované, v podstate žiadny z nich nie je celostne orientovaný, každý z nich napriek tomu, že je celostný v porovnaní s tou starou modernou formou vedomia, je veľmi čiastkový v porovnaní s tým, čo všetko je potrebné obsiahnuť do jednej naozaj integrovanej formy vedomia, kde sú všetky aspekty organicky poprepájané. Takže sú stále veľmi čiastkové, veľmi sa im nechce komunikovať, čiže ak si niekto frčí na nejakej forme terapie, ako terapeut alebo ako klient, tak tam veľmi rád ako tak zvykne, že stuhnúť, zoschnúť. Proste je mi tam dobre, toto tvorí moju identitu a nezaujíma ho to, že ten istý impuls, ktorý mu imponuje a ktorý ho fascinuje v podobe tej špecifickej terapie, tu pôsobí aj v ekosfére, pôsobí tu v sociosfére, pôsobí tu v ekonomii, pôsobí tu v politike, že to od neho chce, aby ak chceš tieto kvality, aby sa presadil do spoločenského života, že to od neho chce, aby on vstúpil do lokálnej politiky, prijal zodpovednosť za to, čo sa tam deje a začal ako vedomý občan formovať kvalitu toho života v rámci danej lokality alebo komunity. Takže toto sa ľuďom stále veľmi nechce. Čiže je tu tá čiastkovosť a rozdrobenosť. No a posledný problém, ktorý s tým súvisí, napriek tomu, že je tu niekoľko takých veľkých integrálnych zastrešujúcich teórií, ktoré sa v podstate s tom snažia spraviť poriadok, žiadna z nich ešte nie je tá, že tá žiadna z nich, aspoň nakoľko ja viem povedať, není schopná spraviť to, čo spravila povedzme Newtonová kozmológia s kopernikánskym prepadom a so všetkými tými dielčími teóriami. Proste Newtonovská kozmológia to všetko tak ako pekne upratala, všetko bolo všetkým jasné, bodka. A problém týchto perspektív je ten, že sa v podstate nech sú akokoľvek impozantné, nech akokoľvek vnímame, že sú eticky ušlachtilé alebo eticky inšpiratívne, v podstate sú stále zasadené v starej kozmológii. Môžeme dosiahnuť, ja neviem, akú vysokú realizáciu, proste stále je tam ten kontrast, že ja som zažil toto, OK, ale žijem v tomto materiálnom svete. A aký je teda ten obraz sveta, alebo aký by mal byť tak, aby v podstate umožňoval toto, čo som ja prežil, aby to v podstate harmonicky integroval. Tam stále kolízia medzi starou kozmologickou rovinou skutočnosti a tým, čo vnútorne dokážeme prežiť. Či v procese umeleckej tvorby, alebo v nejakom náboženskom zlete, alebo v nejakej intelektuálnej intuícii. Jednoducho všetko toto sú kvality, ktoré tvárou v tvár tomu kozmu, ktorý je proste stále vnímaný mysle ako tichý a zbavený všetkých tých kvalit, ktoré nás charakterizujú, sa premenia na také odvážne a ušlachtilé, ale stále ľudské konštrukty. Kým sa toto nezmení, tak všetky tieto potvorčiky nového života sa jednoducho budú veľmi ťažko a veľmi namáhavo zlievať do jednotného mohutného prúdu, ktorý v podstate naozaj dokáže systematicky vyživovať a podporovať tú transformáciu, ktorú my v podstate všetci musíme prejsť. No a tento príbeh, alebo tento nový integrálny koncept jednoducho, ten musíme vytvoriť my všetci. Pretože ja si myslím, že je to tak troška ako keď máte učivo, keď máte triedu plnú žiakov, tí žiaci dostanú nejaký typ témy a nejaký typ látky. Ten typ látky ale oni dostanú nie preto, aby si povedali, že tak to je super. Samozrejme, že to je super, oni s tým majú niečo spraviť. Oni to majú vteliť. Oni to majú vteliť do skutočnosti, až keď sa to stane, tak príde ďalšia dávka toho, čo je opäť super, ale je to ešte viac super a ešte viac super a ešte silnejšie to, čo sa týka schopnosti premeniť spoločnosť. No a my toto ako si tak nechceme chápať. My nechceme púšťať do tých cyklov od vízií k akcii, a nechceme veľmi vnímať to, že každá tá vízia nás v podstate zavesuje k tomu, aby sme uskutočnili. Až v procese jej uskutočňovania sa v podstate pripravujeme na to, aby mohla prísť ďalšia vízia. Chceme ďalšiu víziu a ďalšiu víziu a ďalšiu víziu. Sme takí hedonisti, takže chceme také duchovné orgazmy, proste viac a viac tých vízií, viac a viac videnia, viac a viac vlastných exaltovaných stavov, čo nás ale fakticky odteľuje. Miesto toho, aby my sme vstupovali do života, do telesnosti a do spoločnosti a premieňali tú spoločnosť tak, aby tie vysoké hodnoty a kvality sa mohli vteľovať, aby tie nebeské svety, ktoré dokážeme dosiahnuť v procese vzostupy, proste sa mohli inkarnovať a to nebeské kráľovstvo mohlo byť tu na Zemi. Miesto tohto my v podstate, ak vidíme stále viac na špičky, veľmi na tých špičkách nie sme už, tam taká tenká nitôčka, čo nás spája s fyzickou realitou. No a takto sa to tiež veľmi nedá. Otázka je,
ako sa to dá a akým spôsobom je možné, ako keby, že čo treba ako prvé spraviť, keď chceme spraviť ten prevrat a vzhľadom na to, aký asi ste, myslím si, že to pre vás nebude tak radikálne nové, ale vzhľadom na väčšinu spoločnosť, to je stále radikálne nové. A to, čo je teda potrebné, je nejakým spôsobom spochybniť tento centrálny predpoklad, ktorý sa zdá byť samozrejme, ktorý sa zdá byť definujúci pre celú našu dnešnú modernú myseľ. Rick Tarnas v jeho ďalšej knižke, tento citát, čo som prvý čítal, tak to bolo... Z druhej knižky Kozmos a psyché. A v úvode tejto knižky v podstate aj zhodnocuje túto našu dnešnú situáciu a to dnešné pnutie. A hovorí o tom asi nejako takto, že ten centrálny predpoklad... Ešte som tam preskočil jednu vec. Dnes to vyzerá takto, a tí z vás, čo ste troška zbehli v svetovej filozofii, v európskej filozofii, tak viete, že hlavným takým proponentom tohto vedomia alebo tohto ja som bol Descartes, v tom cogito ergo sum, myslím teda som, a v tom je niečo epické, niečo triumfálne, niečo hrdé, a je to v tom v podstate aj to, čo ste videli u toho Johna Smitha, keď bol ako muž schopný a ochotný sa v podstate vrhnúť do nástrah, pretože dôveroval svojej vlastnej sile. A tento typ dôvery svojej vlastnej sile alebo tomu, kým sme ako ľudské bytosti, vidíme aj v tom cogito ergo sum, vidíme to aj v nemeckej filozofii, ktorá sa v podstate celá točila okolo ja som, odliadnu do nejakej kozmológie jednoducho ja som, lebo ja som. Čiže bol tam tento ušľachtilý začiatok, ktorý ale v priebehu storočí sa jednoducho zrútil, keďže nebol dopracovaný alebo dostatočne rozpracovaný, zrútil do takého existenčného vypráhnutého nihilizmu. Takže nakoniec toto triumfálne ja som vyzeralo, ak by to malo byť presné, nejako takto. Proste to ja som, ktoré bolo stredom sveta, sa stalo niečím periférnym, ako bolo aj v tom citátiku, proste to ja som sa stalo maličkou anomáliou v tej obrovskej kozmickej prázdnote, ktorá ju vyslovene ubíja na prach. Jeden taký kratučký existenčný komiks som videl, kde také 4 okienka tam boli. Ten prvý bol zobrazoval človeka a on hovoril I am significant, ako som dôležitý. Ten záber na tú tichú kozmickú oblohu. A zase záber na toho človeka, taký zdrtený. Potom zase záber na tú kozmickú tichú temnú oblohu. Tam bol taká bublinka v rohu, že povedala štipka prachu. Čiže štipka prachu si myslí, že je dôležitá a toto je tá naša situácia dnes. A pokiaľ chceme zmeniť našu situáciu dnes, tak je potrebné sa jednoducho vysporiadať s tým, prečo si myslíme, že toto je skutočnosť. Lebo toto si v podstate ako civilizácia myslíme, že je skutočnosť. Takto chápeme našu dnešnú situáciu. To naše vedomie je maličkým ostrovčekom obklopeným mlčiacim morom, ktoré v podstate priamo, čo sa týka svojej vlastnej povahy, v priamom rozpore s tým, kým sme my ako ľudské bytosti. A práve tento obrovitánsky nepomer by mohol akoby poukazovať možnosti riešenia, lebo také zvláštne, nie? Že táto maličká štipočka vedomia je výsledkom tohto velikánskeho kozmu, jeho výtvorom. A je také zvláštne, že tá štipočka vedomia, ktorá tak evidentne oplýva všetkými týmito kvalitami, by sa mala tak zásadným spôsobom líšiť od toho kozmického celku, ktorého je ona výtvorom. A ako toto nejako tak prekuknúť, alebo ako sa k tomu priblížiť, ako to tak uchopiť? No, keď sa pozrieme na to centrálne, čo charakterizuje tú modernú formu vedomia, tá naša viera v to, že my dokážeme v podstate odhaliť všetky formy a projekcie, ktoré si dokážeme vytvárať, alebo ktoré dokážeme vnášať do sveta, čo keď tú kritickú reflexivitu vtiahneme ešte aj na tento centrálny predpoklad, čo keď spravíme jeden krok späť, a kriticky sa pozrieme na toto, na tú našu vieru v to, že vždy, keď vo svete vidíme nejaký prejav zmyslu a inteligencie, tak sa jednoducho jedná o projekciu. Je to naozaj tak? Nie je to akt neskutočnej pýchy priam kozmických rozmerov myslieť si, že ľudské vedomie je jediný zdroj zmyslu a inteligencie v celom kozme? Že ten človek alebo to ľudské vedomie, ktoré je výtvorom kozmu, sa tak radikálne líši od toho kozmu? Nie je to skôr tak, ale nemôžeme aspoň pripustiť možnosť v rámci postmodernej dekonštrukcie, kedy vždy, keď sme sa v podstate snažili tak krvopotne ošetrovať naše vnímanie od všetkých projekcií, či sme práve vtedy nerobili tú projekciu toho najväčšieho možného kozmického rozmeru. Čiže vždy, keď sme si nemysleli, alebo vždy, keď sme sa snažili našu vlastnú skúsenosť filtrovať od všetkých ľudských kvalít,
či sme do celej našej skúsenosti neprojektovali megalomanským spôsobom nevedomosť, tupost a všetky tie kvality, ktoré si myslíme, že v tej prírode sú. Táto možnosť je veľmi legitímna, o to viac, že je legitímna v tom postmodernom diskurze, respektíve v diskurze, ktorý tu je v súčasnosti po postmoderne, ktorá už v podstate dekonštruovala všetky príbehy a tak, či tak stojíme na tom ruinisku plnom zvyškov a pýtame sa, okay, tak čo s tým spravíme, alebo akým spôsobom to zmysluplne pospájame, keď sa v podstate vieme vymaniť zo všetkých tých príbehov, ako tie príbehy vieme pospájať tak, aby dávali zmysel. Ako ich prepojíme tak, aby v podstate našu existenciu naplnili nejakým jasným zmysluplným smerovaním, či na individuálnej úrovni, alebo na civilizačnej úrovni. Teilhard de Chardin, čo je jeden taký predchodca dnešných moderných neoparadigmatikov, sa na to díval veľmi podobne, alebo mal veľmi podobný vhľad ako Rick Darnas. To tiež prečítam, ale to také krátučké. A potom už budeme pomaličky končiť. V rámci svojich zápiskov, v podstate na sklonku svojho života, napísal takéto niečo. Človek, stred a tvorca celej vedy je jediným objektom, ktorý naša veda ešte nedokázala včleniť do homogénej predstavy mechanického vesmíru. Myslenie, úžasný jav, ktorý zrevolucionalizoval celú Zem, predstavuje v kozme, kde dosiaľ hrajú primárne mechanizmy náhody, stále ešte nevysvetliteľnú anomáliu. Človek v tom, čo má v sebe najľudskejšie, zostáva akýmsi monštrózným úspechom, s ktorým si je ťažké poradiť. Keď sa vychádza z hmoty, človek sa javí ako neznáma v nevyriešenej rovnici. Prečo ho teda nevziať ako skutočnosť, ktorú poznáme? Zdá sa, že človek je výnimkou. Prečo z neho nespraviť kľúč k vesmíru? Človek sa spiera k násilnému včleneniu do mechanistické kozmogónie. Prečo nevytvoriť fyziku, ktorá by sa opierala o ducha? Ak sa snažíme poznávať masu živých bytostí podľa jednoduchých anatomických detailov, chaoticky sa nám rozpadne do tisícov rôznych smerov. Ako náhle však začneme hľadať výraz trvalého budenia k stále väčšej spontánnosti a stále väčšiemu uvedomeniu, objavíme nenásilný plynulý vývoj a myslenie má v tomto procese svoje prirodzené miesto. Mysliaci tvor, podopieraný nekonečným tápaním organickej hmoty, prestane byť v prírode výnimkou. Predstavuje jednoducho najvyššie nám známe embryonálne štádium rastu ducha na Zemi. A ak je človek kľúčom k Zemi, prečo by Zem nemohla byť kľúčom k svetu? Ako plynie čas, to psychické a duchovné na Zemi narastá. Prečo by toto veľké pravidlo nemohlo byť výrazom toho najvšeobecnejšieho, čo môžeme povedať o celej vesmírnej evolúcii? Takže to, čo je pred nami, je skôr voľba, pretože zvoliť si musíme. Musíme si zvoliť, ktorý z týchto dvoch predpokladov, či predpoklad, ktorý vedie k materialistickému videniu sveta, alebo predpoklad, ktorý vedie k videniu sveta, kde duchovný rozmer má svoje miesto, jednoducho zvolíme za platný. A není to otázka dôkazov, pretože dokázať vieme, ale podporiť dôkazmi vieme každý z nich. Je to otázka skôr toho, že čomu z tohto všetkého chceme veriť, pretože to, akým spôsobom sa k tomuto postavíme na tejto úrovni, práve povedie k tomu, akým spôsobom sa nám svet začne ukazovať. V podstate až dnes, nejakých 500 rokov po tom, čo Pico della Mirandola, to bol taký renesančný, brilantný mysliteľ, taký mladý, ktorý zomrel v 30-ke v kláštore, sformuloval vo svojej takej rozprave o dôstojnosti človeka víziu človeka v budúcnosti, respektíve človeka, tak ako ho vnímal v tom renesančnom zlete. A tú situáciu človeka popísal následovne. Popísal ju v kontexte stvorenia sveta Bohom, kde Boh po tom, čo v podstate dokončil celý svet, tak ako zhľadal na to svoje dokonalé dielo, na ten svet, ktorý bol v podstate ako taký svätý chrám, zrkadliaci majestát Boha a jeho múdrosť a jeho moc, tak ešte zatúžil po nejakej takej zvláštnej, špecifickej bytosti, ktorá by bola k nemu, ako ku stvoriteľovi, v úplne inom vzťahu ako všetky ostatné bytosti. A teraz si tedy povedal, že nestvorí toho človeka, ale mu už neostal žiaden pravzor, podľa ktorého by toho človeka mohol stvoriť a v tom jeho hotovom kozmickom diele už neostalo žiadne miesto, kde by ho v podstate vedel nejako tak zmysluplne umiestniť, aby tam plnil nejakú funkciu. A tak mu teda povedal tej poslednej bytosti, ktorú stvoril Adam. Nestvoril som ťa s nejakými osobitými darami, ani som ťa nepostavil na nejaké konkrétne špecifické miesto. A to preto, aby ty sám si si mohol určiť, na akom mieste chceš byť, aby ty sám si si mohol na základe svojej vlastnej voľby zvoliť, akými darmi chceš oplývať. Všetky bytosti, ktoré som stvoril nejaké. Obdaril som ich určitými konkrétnymi kvalitami a vlastnosťami a tieto kvality a vlastnosti sú
rámcami, v ktorých sa v podstate môžu prejavovať. U teba to tak nie. Ty si v podstate neobmedzený, čo sa týka svojho potenciálu a môžeš sa na základe svojej slobodnej voľby do opatery, ktoré som ťa zvolil, slobodne rozhodnúť, kým chceš byť. Postavil som ťa priamo do stredu kozmu, aby si sa ako taký majster architekt mohol obhliadať po všetkom tej sláve a majestáte, mohol si to všetko poznávať, mohol si to všetko rozlišovať, oceňovať a mohol si vybrať. Nestvoril som ťa ani nebešťanom, ani pozemšťanom, ani smrteľníkom, ani nesmrteľným. Jednoducho si niečo medzi. A to, či klesneš nižšie a staneš sa zvieraťom, alebo zostúpiš vyššie, staneš sa Bohom, to je proste otázka tvojej slobodnej voľby. A my dnes touto voľbou v podstate prechádzame na kolektívnej úrovni. My si musíme zvoliť zjednodušene povedané, ktorý z týchto dvoch prídeľov chceme, aby bol skutočný. A nie je to len otázka, aj keď je to z veľkej časti otázka viery, toho aktu viery, je to otázka, a toto je veľmi veľkou pomôckou, aspoň pre mňa, funkčnosti aplikácie, pretože každý z týchto svetonáhľadov má nejaké aplikácie, konkrétne aplikácie, v podobe konkrétnych ekonomických modelov, v podobe konkrétnych sociálnych modelov, filozofických, psychologických, terapeutických modelov, ktoré sú viac alebo menej funkčné. A tu sa krásne ukáže, a toto sa bude diať najvyšší storočiek, aspoň takto vnímam, a kam nás to v podstate vedie, kam nás bude viesť, alebo ten zlomok ľudstva, ktorý si zvolí v podstate zotrvať v tej modernej perspektíve, a akým spôsobom sa bude vyvíjať, alebo že čo bude chcieť robiť. A rovnako tento istý typ polarizácie budeme vidieť aj v tom druhom zlomku ľudstva, ktorý si zvolí túto organickú perspektívu, proste bude chcieť opäť realizovať úplne iné hodnoty a bude mať úplne inú stratégiu života. A problematické to bude, že to všetko sa bude chcieť vteliť tu, na tejto jednej zemi, a ono to veľmi nepôjde. Pretože to není niečo, čo dokáže, aspoň ja si to neviem predstaviť veľmi, čo dokáže spolu harmonicky koexistovať. Proste pokiaľ chcete rozvíjať civilizáciu, kde tým jediným spôsobom, ako prekonať dnešný stav, je stať sa kyborgom, pretože pokiaľ som orientovaný na iba materiálny rozmer skutočnosti a nevnímam, alebo nie som schopný pripustiť nič transcendentné, tak jediný spôsob, ako prekonať ľudstvo a vlastné obmedzenia, je stať sa proste kyborgom. Stať sa nejakým hybridom medzi organickým a technologickým nosičom. A jediným spôsobom, ako môžem prekonať obmedzenia Zeme a viazanie na Zem, je jednoducho expandovať tento istý model skutočnosti a tento istý model života do kozmu. Čiže v tých takých víziach a ašpiráciách niektorých vizionárov, ktorí sú zasadení do tejto perspektívy typu Elon Musk, kolonizácia Marsu a podobné, jednoducho tým optimálnym riešením našej dnešnej situácie, pretože jednoducho pokiaľ tu nemáme zdroje a chceme prežiť, tak jediný spôsob, ako prežiť, je jednoducho expandovať do prostredia, do priestoru, do vesmíru a získať tie zdroje. A je otázka, nakoľko to vôbec dokážeme, nakoľko dokážeme, ak by sme aj mali technológiu, ktorá nás tam dostane, nakoľko dokážeme prebudiť život na planéte, na Marse, kde ten život nie je, kde nevieme zachrániť ani na planéte, kde ten život je. Nakoľko sme takto schopní, nakoľko to je vízia, nakoľko je to skôr fatamorgana tých najväčších možných proporcií, ktorá nám zoberie tie vzácne zdroje, ktoré v podstate potrebujeme, na ktoré sme premenili tento svet na niečo, kde sa dá zmysluplne žiť nielen pre nás, ale v podstate pre všetky bytosti, ktoré sú tu nejakým spôsobom zasadené, ktoré sa tu vyvíjajú. Ďalšia možnosť, ktorá v tejto perspektíve je, ak sa nedostane na ten Mars, čo je celkom reálne, tak tie vonkajšie tlaky nás donútia k tomu, aby sme sa stali minimalistami. A my budeme minimalistami, len to bude z donútenia a bude to veľmi bolestivé. A vždy budeme robiť všetko preto, aby sme sa v podstate vrátili do toho, čo vnímame ako svoj zdravý a prirodzený stav, čo je stav v podstate naplnenia skrze fyzický konzum a skrze spotrebu a naplňanie vlastných potrieb. Čiže aj keď bude tam nejakými vonkajšími legislatívnymi opatreniami vytvorený nejaký typ systému, kedy budeme donútení k tomu, aby sme sa stali minimalistami, proste vždy tu bude tendencia jednoducho niečo niekomu zobrať, aby som ja nemusel byť taký minimalista. Zatiaľ čo, keď si pozrieme na perspektívu, kde identita človeka a minimalizmus nie je obmedzením, ale naopak oslobodením tvorivých síl, ktoré môžeme konečne investovať do niečoho zmysluplnejšieho, do prehlbenia vlastnej skúsenosti a do skvalitnenia vlastného bytia, nie len vlastného bytia, ale bytia celej planety, tak je to radikálne odlišná perspektíva, ktorá nás vzťahuje k potrebe obmedziť sa úplne iným spôsobom, ktorý jednoducho obchádza tú dilemu, že je tu niečo bolestivé, je tu niečo, čo musím poprieť, je to jednoducho naozaj skôr oslobodenie.
svobode viesť je jeden taký pre dnešnú modernú mysel veľmi ťažký skok, etika, ktorá dnes pre väčšinu z nás jednoducho predstavuje niečo subjektívne a arbitrárne, prestane byť niečím subjektívnym a arbitrárnym. Jednoducho etika sa stane základom a fyzickým zákonom podobne tak, ako sú dnes fyzické zákony. Jednoducho stane sa ontologickou nutnosťou, čo bude znamenať koniec toho relativistického žonglovania s pravdou a s hodnotami, ktoré si dnes tak ako hodujeme. Naozaj pravda bude niečo tak hmatateľné, tak samozrejme, a etika bude niečo tak hmatateľné, tak samozrejme, ako je samozrejme to, že keď niekto skočí z tretieho poschodia, tak sa zabije. A prijať toto, napriek tomu, že sa to môže zdať banálnym, prijať toto naozaj do dôsledkov, prijať toto a zapracovať to do svojich životov, je jednoducho radikálny kvalitatívny skok, ktorému je otázka, nakoľko sme zreli a nakoľko vôbec budeme schopní ho spraviť aj po prachom všetkých tých vecí, ktoré na nás budú valiť. A valiť sa zjavne budú. Týmto by som to asi aj ukončil. Zväčša v tomto type prednášky idem ešte ďalej, že pracujeme troška detálnejšie s tými scenármi v budúcnosti, že čo všetko, ako konkrétne sa bude diať, ako konkrétne každá z týchto perspektív, aj tá integrálna, ktorá v podstate s uchovaním modernej perspektívy alebo tých moderných dobier a ich pozvednutím na vyšší úroveň, akým spôsobom si táto perspektíva poradí, povedzme, s degradáciou životného prostredia, akým spôsobom si poradí s migrantami a so všetkými týmito výzvami a ako si s nimi poradí tá moderná perspektíva, ako majú šancu, aké stratégie volia, akým spôsobom sa prejavujú a čo to všetko v podstate robí v ľudskom vnútri vzhľadom na identitu človeka, ale to by bolo na ďalšiu hodinku, dve. Takže môžeme ísť aj do toho, ak budete chcieť, alebo proste môžeme nechať voľný priestor na otázky. Alebo ak už nevládzeme, tak popijeme nejakú vodičku a džusík a poberieme sa do postienok. Takže to na vás. Tak môžeme si dať takú nejakú 10-minútovú prestávočku a potom sa vrátiť do diskusie a pokračovať.